Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipru. HTTP Royal Lipru všetky knihy od autora. HTTP Royal Lipru Outdoor Stalin Iosif Tml tá istá kniha v iných formátoch. HTTP Royal Lipru Box Stalin Iosif Tom 13 Tml užívať si čítanie. Iosif Vissarionovič Stalin úplné zloženie spisov zväzok 13 predslov 13 zväzok diela IV. Stalin obsahuje diela napísané od júla 1930 do januára 1934. V tomto období bolševická strana, presadzujúca politiku komplexnej ofenzívy socializmu na celom fronte, dosiahla svetohistorické úspechy v socialistickej transformácii krajiny. Sovietský zväz sa stal mocnou priemyselnou veľmocou, krajinou kolektívneho, rozsiahleho mechanizovaného poľnohospodárstva. V záverečné poznámky k politickej správe ústredného výboru NAKSVI, zjazde Všezväzovej komunistickej strany, bolševikov IV, Stalin odhaľuje dvojaké správanie vodcov pravicových oportunistov. Charakterizujúc úspechy socialistickej výstavby IV, Stalin poukázal na to, že SR vstúpil do obdobia socializmu. Kritizujúc antimarxistickú, antileninskú teóriu o odumieraní národných jazykov a ich spájaní do jedného spoločného jazyka v rámci jedného štátu v období víťazstva socializmu v jednej krajine IV, Stalin zdôvodnil programové stanovisko, že národné jazyky sa zlúčia do jedného spoločného jazyka až po víťazstve socializmu v celosvetovom meradle. V prejavoch o úlohách obchodných manažérov a nová situácia, nové úlohy hospodárskej výstavby IV. Stalin zdôvodňuje historickú nevyhnutnosť rýchleho tempa socialistickej industrializácie, ukazuje rozhodujúci význam techniky v období prestavby všetkých odvetví národného hospodárstva a predkladá slogan Bolševici musia ovládať techniku. IV. Stalin odhaľuje nové podmienky rozvoja socialistického priemyslu a načrtáva nové metódy riadenia hospodárskej výstavby. V správe výsledky prvého 5-ročného plánu na spoločnom pléne ústredného výboru a ústrednej kontrolnej komisie celozväzovej komunistickej strany bolševikov IV. Stalin ukazuje, že realizácia prvého 5-ročného plánu za 4 roky má mimoriadny medzinárodný význam. Výsledky 5-ročného plánu, dosiahnuté v čase, keď celým kapitalistickým systémom otriasla globálna hospodárska kríza, ukázali nepopierateľné výhody sovietského socialistického systému oproti umierajúcemu kapitalistickému ekonomickému systému. Keď hovoríme o hlavných silách, ktoré zabezpečili víťazstvo 5-ročného plánu IV. Stalin si v prvom rade všíma aktivitu a obetavosť, nadšenie a iniciatívu miliónov robotníkov a kolektívnych farmárov, ktorí spolu s inžinierskými a technickými silami vyvinuli kolosálnu energiu na rozvoj socialistickej súťaže a šokovej práce. Definovanie hlavných úloh strany v súvislosti s výsledkami 5-ročného plánu IV. Stalin poukazuje na mimoriadny význam ochrany verejného socialistického majetku pred únoscami a rabovačmi a na potrebu úplného posilnenia diktatúry proletariátu. Problematike posilňovania JZD a úlohám straníckej práce na vidieku sú venované nasledovné témy. Vystúpenie o práci na dedine a prejav na I. celozväzovom zjazde kolchorobcov šokových robotníkov. Odhalenie novej taktiky pre zlečených triedných nepriateľov v dedine IV. Stalin vyzýva stranícke organizácie, aby zvýšili ostražitosť. Zhrnutím výsledkov výstavby kolektívnych fariem IV. Stalin presadzuje heslo Urobte kolchozy bolševické a kolchozníci prosperujúce. Diela IV. Stalin. List redaktorovi časopisu Proletárska revolúcia o niektorých otázkach histórie bolševizmu a odpoveď Olegnovičovi a Aristovovi sú venované najdôležitejším problémom histórie bolševizmu. Odhaľovanie trockistov a všetkých ostatných falšovateľov histórie našej strany IV. Stalin vyzýva, aby sa štúdium histórie strany postavilo na vedecký, bolševický základ, pričom zdôrazňuje, že leninizmus sa zrodil, rástol a posilňoval v nemilosrdnom boji proti oportunizmu všetkých druhov. IV. Stalin charakterizuje trockizmus ako predvoj kontrarevolučnej buržoázie. V liste Demianovi Bednému IV. Stalin poukazuje na to, že niektoré básnické fejtóny Demiana Bedného sú presiaknuté antipatriotickými tendenciami a predstavujú jasný odklon od leninizmu. IV. Stalin zdôrazňuje, že ruská robotnícka trieda dala ľudstvu skvelé príklady boja za slobodu a socializmus. To vštepuje do srdc ruských robotníkov pocit revolučnej národnej hrdosti, schopných prenášať hory, schopných robiť zázraky. IV. Stalin vyzýva sovietských spisovateľov, aby sa povzniesli do výšin úloh spevákov vyspelého proletariátu. V rozhovore s nemeckým spisovateľom Emilom Ludvigom IV. Stalin teoreticky pokrýva otázku úlohy jednotlivca a más v dejinách. V odpovediach na otázky Ludviga IV. Stalin uviedol, že úlohou, ktorej venuje svoj život, je vzostup robotníckej triedy, posilnenie socialistického štátu. Každé posilnenie socialistického štátu pomáha posilniť celú medzinárodnú robotnícku
vysokú triedu. V množstve rozhovorov so zahraničnými osobnosťami Stalin charakterizuje zahraničnú politiku sovietského štátu ako dôslednú mierovú politiku, zdôvodňuje možnosť mierového spolunažívania a nadväzovania obchodných väzieb medzi SR kapitalistickými krajinami. V správe k SVI, zjazdu strany o práci ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov IV, Stalin sumarizuje veľké víťazstvá socializmu v SR, všíma si zásadné premeny, ktoré sa v krajine udiali v období po KSVI, kongrese, úspechy vo všetkých odvetviach socialistického národného hospodárstva a kultúry, čo naznačuje úplný triumf generálnej línie strany IV. Stalin zdôrazňuje, že strana vďačí za svoje úspechy tomu, že sa vo svojej práci riadi nepremožiteľným učením Marxa, Engelsa a Lenina. IV. Stalin nadžrtáva program ďalšej práce strany v oblasti priemyslu, poľnohospodárstva a ďalších odvetví národného hospodárstva, v oblasti kultúry a vedy. IV. Stalin predkladá úlohu pozdvihnúť organizačné vedenie na úroveň politického vedenia, posilniť ideologickú prácu strany a bojovať proti zvyškom kapitalizmu v mysliach ľudí. IV. Stalin rozoberá pohyb svetovej hospodárskej krízy, ktorá má svoj základ vo všeobecnej kríze kapitalizmu a ukazuje, že v podmienkach všeobecnej krízy kapitalistického systému zažíva kapitalizmus zvláštny druh depresie, ktorá nevedie k nový vzostup a prosperita priemyslu. IV. Stalin charakterizuje zhoršovanie politickej situácie v rámci kapitalistických krajín a vzťahov medzi týmito krajinami, prípravu imperialistov na novú svetovú vojnu. Odhaľujúc plány vojnových štváčov a vedecky predvídajúci ďalší vývoj udalostí, IV. Stalin poukazuje na to, že vojna proti Sovietskému zväzu bude pre imperialistov najnebezpečnejšou vojnou, že národy SR budú bojovať na život a na smrť za zisky revolúcie, že vojna povedie k úplnej porážke útočníkov k revolúcii v mnohých krajinách Európy a Ázie a porážke buržoáznozemských vlád týchto krajín. IV. Stalin definuje zahraničnú politiku SR ako politiku zachovania mieru. IV. Stalin varuje pred potrebou posilniť obrany schopnosť sovietskej krajiny, aby bola pripravená brániť ju pred útokmi imperialistických štátov. Prvýkrát vychádza 13. zväzok. Listy od IV. Súdruh Stalin Šatunovský, súdruh Che, Demian Bedny, súdruh Etchinu, súdruh Jen, Bazhanov. Odpovede IV. Stalin na otázky Ralbha v Barnesa a odpoveď na list pána Barnesa, rozhovor s Plk, Robbins. Inštitút Marx Engels Lenin pod ústredným výborom Všezväzovej komunistickej strany bolševikov 1930 záverečné slovo k politickej správe ústredného výboru KSVI, zjazdu KSSZ, B, 2, júla 1931, v dňoch 26, júna až 13, júla 1930 sa v Moskve konal KSVI, zjazd KSSZ, B. Zjazd prerokoval politické a organizačné správy ústredného výboru strany, správy ústrednej revíznej komisie, ústrednej kontrolnej komisie, delegácie Všezväzovej komunistickej strany bolševikov do výkonného výboru kominterny, správy o plnení 5-ročného priemyselného plánu ohnutý EZD a vzostupe poľnohospodárstva o úlohách odborov v období rekonštrukcie. Zjazd jednomyselne schválil politickú líniu a prácu u strany, navrhol ústrednému výboru naďalej zabezpečovať bolševické princípy socialistickej výstavby, dosiahnuť realizáciu 5-ročného plánu za 4 roky, vytrvalo vykonávať komplexná socialistická ofenzíva pozdĺž celého frontu a likvidácia kulakov ako triedy na základe úplnej kolektivizácie. Kongres poukázal na svetohistorický význam prelomu vo vývoji poľnohospodárstva, v dôsledku ktorého sa roľnícke kolektívne hospodárstvo stalo skutočnou a silnou oporou sovietskej moci. Kongres nariadil ústrednému výboru strany pokračovať v presadzovaní pevnej mierovej politiky a posilňovaní obrany schopnosti SR. Zjazd dal inštrukcie o všestrannom rozvoji ťažkého priemyslu a vytvorení novej, výkonnej uholnohutníckej základne na východe krajiny, o reštrukturalizácii práce všetkých masových organizácií a posilnení úlohy odborov v socialistickej výstavbe, o zapojení všetkých robotníkov a pracujúcich más do socialistického súperenia. Zjazd úplne odhalil pravicový oportunizmus ako agenta kulakov vo vnútri strany a vyhlásil názory pravicovej opozície za nezlučiteľné s príslušnosťou ku KSSZB. Zjazd vyzval stranícke organizácie, aby zintenzívnili boj proti deviáciám v národnostnej otázke, proti veľmocenskému šovinizmu a lokálnemu nacionalizmu a zmierlivosť voči nim a aby pevne presadzovali leninskú národnú politiku, zabezpečujúcu široký rozvoj národnej formy, socialistickej vr obsah, kultúry národov SR. KSVI, kongres sa zapísal do dejín strany ako kongres rozsiahlej ofenzívy socializmu na celom fronte, eliminácie kulakov ako triedy a realizácie úplnej kolektivizácie. IV. Stalin vystúpil na zjazde s politickou správou ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov 27. júna
1, pozri, Staliniv, Works, T, 12, S, 235, 373 a so záverečnou rečou 2, Jula, Oxvi, zjazde KSSZB, pozri História KSSZB, krátky kurz, S, 296, 298, uznesenia zjazdu pozri KSSZB, v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov konferencie a plénumu, časť, I, 1941, S, 394, 436, 1, súdruhovia, po rozprave k správe U, potom všetkom, čo sa udialo na našom zjazde v súvislosti s vystúpením bývalých lídrov pravicovej opozície, mi už v záverečnom slove nezostáva nič iné. Vo svojej správe som povedal, že 16. zjazd strany je jedným z mála kongresov v histórii našej strany, na ktorom neexistuje žiadna formalizovaná opozícia, ktorá by mohla presadiť svoju vlastnú líniu a postaviť ju do protikladu so straníckou líniou. Ako vidíte, presne to sa stalo aj v skutočnosti. Na našom zjazde, na 16. zjazde strany, nie len že nebola žiadna formalizovaná opozícia, ale nenašla sa ani malá skupina či dokonca jednotliví súdruhovia, ktorí by považovali za legitímne prísť sem na pódium a vyhlásiť, že stranícka línia je nesprávna. Je jasné, že línia našej strany je jedinou správnou líniou a jej správnosť, ako sa ukazuje, je taká zjavná a nespochybniteľná, že aj bývalí lídri pravicovej opozície považovali za potrebné bez váhania vo svojich prejavoch zdôrazňovať správnosť celú politiku strany. Je jasné, že po tomto všetkom nie je potrebné zaoberať sa správnosťou ustanovení, ktoré boli vypracované v správe. Nie je to potrebné, keďže stranícka línia vzhľadom na svoju očividnú správnosť nepotrebuje ďalšiu obhajobu na tomto zjazde. A ak som napriek tomu neodmietol záverečné slovo, tak preto, že by bolo podľa mňa ešte užitočné stručne odpovedať na niektoré poznámky, ktoré súdruhovia predložili prezídiu zjazdu a potom povedať pár slov v súvislosti s prejavom bývalých lídrov pravicovej opozície. Väčšina poznámok sa týka niektorých menších otázok. Prečo sa v správach nespomína Choukoni, je možné to spomenúť v záverečných poznámkach? Smiech. Prečo sa v ohlasovacích správach neuvádza bytová výstavba? Dá sa k tomu niečo povedať v závere? Prečo reportáže nehovorili nič o elektrifikácii poľnohospodárstva? Nedá sa k tomu niečo povedať v záverečných poznámkach? A tak ďalej v tomto duchu. Všetkým týmto súdruhom musím odpovedať, že som sa vo svojej správe nemohol dotknúť všetkých otázok národného hospodárstva. A nie len, že som nemohol, ale ani som na to nemal právo, pretože nemám právo zasahovať do oblasti správ T. Kuj bis heu a jakou leu, ktorí by vás mali informovať o konkrétnych problémoch v priemysle a poľnohospodárstve. V skutočnosti, ak sa správa ústredného výboru dotýka všetkých otázok, o čom by potom mali spravodajcovia hovoriť vo svojich správach o priemysle, poľnohospodárstve a hlasy. Je to tak, najmä pokiaľ ide o poznámku o elektrifikácii poľnohospodárstva, musím poznamenať, že autor tejto poznámky sa dopúšťa niektorých chýb. Uisťuje, že sme sa už priblížili k elektrifikácii poľnohospodárstva, že ľudový komisariát poľnohospodárstva nedovolí, aby sa táto vec rozvinula, že Lenin to myslel inak a to všetko je zle, súdruhovia. Nemôžeme povedať, že sme sa priblížili k elektrifikácii poľnohospodárstva. Ak by sme sa skutočne priblížili k elektrifikácii poľnohospodárstva, mali by sme teraz 10-15 regiónov s elektrifikovanou poľnohospodárskou výrobou. Ale dobre viete, že nič také zatiaľ nemáme. O elektrifikácii poľnohospodárstva sa teraz dá povedať len toľko, že elektrifikácia je u nás v štádiu experimentálneho vývoja. Lenin sa na túto vec pozrel týmto spôsobom, povzbudzujúc experimenty v elektrifikácii poľnohospodárstva. Niektorí súdruhovia si myslia, že traktory už prežili svoju užitočnosť, že nastal čas prejsť od traktorov k elektrifikácii poľnohospodárstva. To je, samozrejme, fantastické. Takýchto súdruhov treba zastaviť. Presne toto robí ľudový komisariát poľnohospodárstva týmto súdruhom. Nespokojnosť autora nóty s ľudovým komisariátom pôdohospodárstva preto nemožno považovať za opodstatnenú. Druhá skupina poznámok sa týka národnej otázky. Jedna z týchto poznámok, ktorú považujem za najzaujímavejšiu, porovnáva výklad problému národných jazykov v mojej správe na KSVI, kongrese s výkladom, ktorý som uviedol v mojom prejave na Univerzite národov východu v roku 1925, 2, Staliniv, o politických úlohách Univerzity národov východu Staliniv, eseje, T, 7, S, 133-152, 3, a zisťuje, že tu existuje určitá nejednoznačnosť, ktorú je potrebné objasniť. Vypíše sa v poznámke, vtedy ste namietali proti Kautského teórii odumierania národných jazykov a vytvárania jedného spoločného jazyka v období socializmu v jednej krajine a teraz vo vašej ohlasujete na KSVI, kongrese, vyhlasujete, že komunisti sú zástancami spájania
spájania národných kultúr a národných jazykov do jednej spoločnej kultúry s jedným spoločným jazykom, v období víťazstva socializmu v celosvetovom meradle, existuje nejaký je tu nejasnosť? Myslím si, že tu nie je žiadna nejednoznačnosť ani rozpor. Vo svojom prejave v roku 1925 som sa ohradil proti kautského národno-šovinistickej teórii, podľa ktorej víťazstvo proletárskej revolúcie v polovici minulého storočia v zjednotenom rakúsko-nemeckom štáte malo viesť k splynutiu národov do jedného spoločného Nemca, národa s jedným spoločným nemeckým jazykom a k germanizácii Čechov. Proti tejto teórii som sa ohradil ako proti marxistickej antileninskej, pričom som uviedol fakty zo života našej krajiny po víťazstve socializmu v SR, ktoré túto teóriu vyvrátili. Stále mám proti tejto teórii námietky, ako je možné vidieť z mojej správy na tomto KSVI kongrese. Namietam, keďže teória spojenia všetkých národov, povedzme, SR do jedného spoločného veľkoruského národa s jedným spoločným veľkoruským jazykom, je národno-šovinistická teória, antileninská teória, ktorá je v rozpore so základným postojom leninizmu, čím je, že národnostné rozdiely nemôžu v blízkej budúcnosti zmiznúť, že musia zostať dlho aj po víťazstve proletárskej revolúcie v celosvetovom meradle. Čo sa týka vzdialenejšej perspektívy národných kultúr a národných jazykov, vždy som zastával a zastávam leninský názor, že v období víťazstva socializmu v globálnom meradle, keď socializmus silnie a vstupuje do každodenného života, národné jazyky musí nevyhnutne splynúť do jedného spoločného jazyka, ktorým, samozrejme, nebude ani veľká ruština, ani nemčina, ale niečo nové. Určite som to uviedol aj vo svojej správe na kongrese KSVI, kde je tu nejasnosť a čo presne tu treba objasniť. Autori poznámky zrejme úplne nepochopili minimálne dve veci. Nechápali predovšetkým to, že do SR sme vstúpili už v období socializmu a napriek tomu, že sme do tohto obdobia vstúpili, národy nie len že nevymierali, ale naopak, rozvíjala a prekvitala. To sme už vlastne vstúpili do obdobia socializmu. Naše obdobie sa zvykne nazývať obdobím prechodu od kapitalizmu k socializmu. Nazývalo sa to prechodné obdobie v roku 1918, keď Lenin vo svojom slávnom článku o ľavičiarskom detinskosti a maloburžoázizme 3, vi, Lenin, Works, vid, 4, zväzok 27, strany 291-319, 5. Poprvý raz charakterizoval toto obdobie svojimi piatimi spôsobmi hospodárskeho života. V súčasnosti sa nazýva prechodná, v roku 1930, keď niektoré z týchto štruktúr, ako zastarané, už idú ku dnu a jedna z týchto štruktúr, a to nová štruktúra v oblasti priemyslu a poľnohospodárstva, rastie a rozvíja sa, s nevídanou rýchlosťou. Dá sa povedať, že tieto dve prechodné obdobia sú totožné, že sa od seba zásadne nelíšia? Je jasné, že je to nemožné. Čo sme mali v roku 1918 v oblasti národného hospodárstva? Zničený priemysel a zapaľovače, absencia kolektívnych a štátnych fariem ako masového fenoménu, prast novej buržoázie v meste a kulakov na vidieku. Čo máme teraz? Obnovený a zrekonštruovaný socialistický priemysel, rozvinutý systém štátnych fariem a kolektívnych fariem, ktoré majú len na jarnom kline viac ako 40 všetkých plodín v SR, vymierajúca nová buržoázia v meste, umierajúci kulaci v vidiek. A je tu prechodné obdobie. A je tu prechodné obdobie. A predsa sa od seba zásadne líšia, ako nebo od zeme. A predsa nikto nemôže poprieť, že sme na pokraji eliminácie poslednej serióznej kapitalistickej triedy, triedy kulakov. Je zrejmé, že sme už opustili prechodné obdobie v starom zmysle, vstúpili sme do obdobia priamej a rozsiahlej socialistickej výstavby pozdĺž celého frontu. Je jasné, že sme už vstúpili do obdobia socializmu, pretože socialistický sektor dnes drží v rukách všetky ekonomické páky celého národného hospodárstva, hoci do budovania socialistickej spoločnosti a odstraňovania triedných rozdielov je ešte ďaleko. A napriek tomu národné jazyky nielenže nevymierajú a nespájajú sa do jedného spoločného jazyka, ale naopak, národné kultúry a národné jazyky sa rozvíjajú a prekvitajú. Nie je jasné, že teória odumierania národných jazykov a ich zlučovania do jedného spoločného jazyka v rámci jedného štátu v období rozsiahlej socialistickej výstavby, v období socializmu v jednej krajine, je chybná? Teória antimarxista, antileninista. Po druhé, autori poznámky nepochopili, že otázka vymierania národných jazykov a ich zlučovania do jedného spoločného jazyka nie je domácou otázkou, nie otázkou víťazstva socializmu v jednej krajine, ale otázkou medzinárodná otázka, otázka víťazstva socializmu v medzinárodnom meradle. Autori poznámky nepochopili, že víťazstvo socializmu v jednej krajine nemožno zamieňať s víťazstvom socializmu v medzinárodnom meradle. Lenin nie nadarmo povedal, že národnostné rozdiely zostanú ešte dlho aj po víťazstve diktatúry proletariátu v medzinárodnom meradle. Okrem toho treba vziať do úvahy ešte jednu
jednu okolnosť, ktorá sa týka viacerých národov z SR. V SR je Ukrajina, ale je tu aj iná Ukrajina ako súčasť iných štátov. V SR je Bielorusko, ale je tu ďalšie Bielorusko ako súčasť iných štátov. Myslíte si, že otázku ukrajinského a bieloruského jazyka možno vyriešiť bez zohľadnenia týchto jedinečných podmienok? Vezmime si ďalej národy z SR ležiace pozdĺž jeho južnej hranice od Azerbajdžanu po Kazachstan a Buriacko-Mongolsko. Všetky sú v rovnakej pozícii ako Ukrajina a Bielorusko. Je jasné, že aj tu budeme musieť brať do úvahy jedinečné podmienky rozvoja týchto národov. Nie je jasné, že všetky tieto a podobné otázky súvisiace s problémom národných kultúr a národných jazykov nemožno vyriešiť v rámci jedného štátu, v rámci SR, tak sa to má, súdruhovia, s národnostnou otázkou vôbec, s vyššie spomínanou poznámkou k národnej otázke zvlášť. Dovoľte mi teraz prejsť k prejavu bývalých lídrov pravicovej opozície. Čo požaduje kongres od bývalých lídrov pravicovej opozície? Možno pokánie, sebabičovanie? Samozrejme, že nie. Naša strana, náš stranícky zjazd nikdy nepôjde tak ďaleko, aby od členov strany požadoval čokoľvek, čo by ich mohlo ponížiť. Kongres požaduje od bývalých lídrov pravicovej opozície tri veci. Poprvé, aby si uvedomili, že medzi straníckou líniou a líniou, ktorú bránili, je priepasť, že línia, ktorú bránili, objektívne nevedie k víťazstvu socializmu, ale k víťazstvu kapitalizmu, hlasy. Správne. Po druhé, aby označili túto líniu za antileninskú a otvorene a čestne sa od nej dištancovali, hlasy. To je pravda. Po tretie, aby s nami stáli v kroku a viedli s nami rozhodný boj proti každému jednému pravicovému deviátorovi, hlasy. Je to tak, búrlivý potlesk. To požaduje kongres od bývalých lídrov pravicovej opozície. Je v týchto požiadavkách pre nich ako ľudí, ktorí chcú zostať bolševikmi, niečo ponižujúce? Je jasné, že tu nie je a nemôže byť nič ponižujúce. Každý bolševik, každý revolucionár, každý seba rešpektujúci člen strany pochopí, že v očiach strany môže povstať a vyhrať len vtedy, ak otvorene a čestne prizná jasné a nespochybniteľné fakty. Preto si myslím, že Tomského reči o tom, ako ho chcú poslať do púšte goby a nútiť jesť divý meta kobylky, sú prázdne vtipy provinčného estrádneho charakteru, ktoré nemajú nič spoločné s otázkou dôstojnosti revolucionára. Smiech, potlesk. Možno sa pýtať, prečo kongres opäť kladie tieto požiadavky bývalým lídrom pravicovej opozície? Nie je fakt, že oni, tieto požiadavky im už raz boli predložené v novembri 1929 na plénu 4, plénumu stredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov, ktoré sa uskutočnilo 10.17. novembra 1929, prerokovalo otázky. Kontrolné údaje národného hospodárstva na roky 1929-30 o výsledkoch a ďalších úlohách budovania JZD a pod pozvážený problematiky skupiny pravicových deviantov uznalo plénum propagandu názorov pravicového oportunizmu a zmierenie sa s ním za nezlučiteľné so zotrvaním v radoch KSSZ-B a rozhodolo o odvolaní Bucharina z politbíra KSSZ-B ako šarvanca a vodcu pravicových kapitulátorov a vydal varovanie Rikovovi, Tomskému a ďalším členom KSSZ, pravicová opozícia. Rezolúcie pléna ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov pozri celozväzová komunistická strana bolševikov v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov, konferencií a pléna u častí 1941 s 359-388-9. Nie je fakt, že oni, bývalí vodcovia pravicovej opozície, potom súhlasili s týmito požiadavkami, vzdali sa svojej línie, uznali jej omyl, uznali správnosť straníckej línie a sľúbili, že budú spoločne bojovať proti správnej deviácii s partiou? Áno, všetko sa stalo. Čo je potom? Faktom je, že nesplnili svoj sľub, nesplnili a neplnia záväzky, ktoré si dali pred 7 mesiacmi. Hlasy, to je pravda. Uglanov mal úplnú pravdu, keď vo svojom prejave uviedol, že si nesplnili svoje záväzky dané novembrovému plénu ústredného výboru. Z toho pramení nedôvera, s ktorou sa teraz stretávajú na tomto kongrese. Preto im kongres opäť predkladá svoje požiadavky. Rikov, Tomsky a Uglanov sa tu sťažovali, že zjazd sa k ním správal s nedôverou. A kto za to môže? Môžu si za to sami. Kto si neplní svoje záväzky, nemôže rátať s dôverou. Mali oni, bývalí lídri pravicovej opozície, možnosti, príležitosti splniť svoj sľub a skoncovať s minulosťou? Samozrejme, že boli. A čo urobili v priebehu 7 mesiacov, aby využili tieto príležitosti a príležitosti? Nič. Nedávno bol Rikov na Uralskej konferencii. 5. Regionálna konferencia strany X Ural sa konala vo Sverdlovsku 3.13. júna 1930. Konferencia plne schválila politickú a organizačnú líniu u strany. Po odhalení Rikovových pravicovo-oportunistických manévrov a zdôraznení kontrarevolučnej zradnej úlohy pravicovej deviácie v komunistickom
politickom hnutí Konferencia vo svojich rozhodnutiach vyzvala organizáciu strany Ural, aby nemilosrdne bojovala proti všetkým pokusom pravicových kapitulátorov postaviť sa proti línii strany a jej leninského ústredného výboru. 10. Mal teda najpriaznivejšiu príležitosť napraviť svoje chyby. A čo? Namiesto toho, aby otvorene a rozhodne prestal so svojimi váhaniami, začal tam fintovať a manévrovať. Je jasné, že Uralská konferencia ho nemohla odmietnúť. Teraz porovnajte Rikovou prejav na Uralskej konferencii s jeho prejavom na XVI kongrese. Medzi nimi je priepasť. Tam fintuje a manévruje a bojuje s Uralskou konferenciou. Tu sa snaží otvorene a nahlas priznať svoje chyby, snaží sa rozísť s pravicovou opozíciou a sľubuje podporu strany v boji proti deviáciám. Odkiaľ pochádza táto zmena a ako ju možno vysvetliť? Zjavne sa to vysvetľuje hrozivou situáciou, ktorá sa v strane vytvorila pre bývalých lídrov pravicovej opozície. Nie je preto prekvapujúce, že kongres pôsobili s tým dojmom. Kým na týchto ľudí nevyvíjate tlak, nič od nich nedosiahnete. Všeobecný smiech, dlhotrvajúci potlesk. Mal Uglanov príležitosť splniť svoj sľub daný novembrovému plénu ústredného výboru? Áno, bol som. Mám na mysli stretnutie nestraníkov v závode MOS Electric, kde nedávno vystúpil. A čo? Namiesto toho, aby sa vyjadril, ako sa na bolševika patrí, začal očierňovať tamojšiu stranícku líniu. Je jasné, že za to dostal od rastlinnej bunky náležité odmietnutie. Teraz porovnajte tento jeho prejav s jeho výrokom zverejneným dnes v Pravde. Medzi nimi je priepasť. Čo vysvetľuje túto zmenu? Rovnaká hrozivá situácia, aká sa vytvorila okolo bývalých lídrov pravicovej opozície. Čo je prekvapujúce, ak si z toho kongres vzal jednoznačné ponaučenie. Bez vyvíjania tlaku na týchto ľudí od nich nič nedosiahnete. Všeobecný smiech, potlesk. Alebo napríklad Tomsky. Nedávno bol v Tiflise na Zakaukaskej konferencii. 6. Ide o kongres komunistických organizácií Zakaukaska, Azerbajdžan, Arménsko a Gruzínsko, ktorý sa konal v Tiflise 5.12. júna 1930. Zjazd plne schválil politickú a organizačnú líniu a praktickú činnosť UV Všezväzovej komunistickej strany bolševikov. 11. Mal som teda možnosť odčiniť svoje hriechy. A čo? Vo svojom prejave sa dotkol štátnych fariem, kolektívnych fariem, kooperácie, kultúrnej revolúcie a všetkých podobných vecí, ale o tom hlavnom, teda o svojej oportunistickej práci v celozväzovej ústrednej rade odborov, nepovedz ani slovo. Tomu sa hovorí plnenie záväzkov daných strane. Chcel som prekabátiť večierok, neuvedomujúci, že na každého z nás sa pozerajú milióny očí a tu nikoho neprechytíte. Teraz porovnajte jeho prejav v Tiflise s jeho prejavom na tomto kongrese, kde priamo a otvorene priznal svoje oportunistické chyby vo vedení celozväzovej ústrednej rady odborov. Medzi nimi je priepasť. Ako môžeme vysvetliť tento rozdiel? Rovnaká hrozí situácia, aká sa vytvorila okolo bývalých lídrov pravicovej opozície. Je prekvapujúce, ak sa kongres pokúsil vyvinúť na týchto súdruhov náležitý tlak, aby ich prinútil splniť si svoje záväzky. Potlesk, všeobecný smiech z celej sály. Z toho pramení nedôvera, ktorú kongres voči týmto súdruhom stále prechováva. Ako si vysvetliť toto viac ako zvláštne správanie bývalých lídrov pravicovej opozície? Ako si vysvetliť skutočnosť, že za posledné obdobie sa nikdy nepokúsili plniť svoje záväzky dobrovoľne, bez vonkajšieho tlaku? Vysvetľujú to minimálne dve okolnosti. Jednak tým, že ešte nie celkom istí správnosťou straníckej línie, potichu pokračovali v nejakej frakčnej práci, zatiaľ sedeli a čakali na príležitosť opäť otvorene vystúpiť proti strane. Keď chodili na ich frakčné stretnutia a diskutovali o straníckych problémoch, zvyčajne si mysleli, počkajme do jary, možno strana zlyhá z úrodou, potom tvrdo zasiahneme. Jarim však nepriniesla žiadne výhody, keďže sa úrode darilo. Potom si opäť pomysleli, počkajme do jesene, možno strana zlyhá pri obstarávaní obilia, potom zasiahneme ústredný výbor. Nepodarila sa im však ani jeseň, ktorá ich nechala na bobe. A keďže jara jeseň sa každý rok opakujú, bývalí lídri pravicovej opozície naďalej sedeli a opäť upínali svoje nádeje buď na jar, alebo na jeseň. Všeobecný smiech z celej sály. Je jasné, že vysedávaním zo sezóny na sezónu a čakaním na vhodnú chvíľu zaútočiť na partiu, nemohli splniť svoje záväzky. Nakoniec druhý dôvod. Tento druhý dôvod je ten, že bývalí lídri pravicovej opozície nerozumejú našim bolševickým mieram rozvoja, neveria týmto mieram a vo všeobecnosti neprijímajú nič, čo presahuje rámec postupného vývoja, z rámca gravitácie. Navyše, naše bolševické tempo, naše nové cesty rozvoja spojené s obdobím rekonštrukcie, vyhrotenie triedneho boja a dôsledky tohto zhoršenia v nich vyvolávajú úzkosť, zmetok, strach, Je preto pochopiteľné, že odsúvajú všetko, čo súvisí s najakútnejšími heslami našej strany. Trpia rovnakou chorobou, akou trpel aj slávny čechovský hrdina Belikov, učiteľ gréčtiny.
češtiny, Muž v prípade. Pamätáte si Čechovov príbeh Muž v prípade? Tento hrdina, ako viete, vždy nosil galoše, kabát z vaty a dáždník v horúcom a chladnom počasí. Prepáčte, prečo potrebujete v júli v takom horúcom počasí galoše a kabát s vatou? Pýtali sa Belikova. Pre každý prípad odpovedal Belikov, bez ohľadu na to, čo sa stane. Čo ak udriem raz, ako potom? Všeobecný smiech, potlesk. Bál sa ako mor všetkého nového, všetkého, čo vyšlo z obyčajného kruhu sivého filistínskeho života. Otvorili novú jedáleň, Belikov sa už obáva. Samozrejme, môže byť dobré mať jedáleň, ale dávajte si pozor, čo sa stane. Zorganizovali dramatický krúžok, otvorili čitáreň, Belikov bol opäť v poplachu. Dramatický krúžok, nová čitáreň, na čo to je? Pozri, nech sa deje čokoľvek. Všeobecný smiech. To isté treba povedať o bývalých lídroch pravicovej opozície. Pamätáte si na príbeh prevodu vysokých škôl technického vzdelávania na hospodárske ľudové komisariáty? Do najvyššej ekonomickej rady sme chceli presunúť len dve vysoké školy. Zdá sa, že záležitosť je malá. Medzitým sme sa stretli so zúfalým odporom pravicových deviantov. Preniesť dve vysoké školy do najvyššej rady národného hospodárstva? Prečo je toto? Nie je lepšie počkať? Pozrite sa, že z tohto podniku nič nepríde. A teraz boli všetky naše vysoké školy a univerzity prevedené do ekonomických ľudových komisariátov. A nič, žijeme. Alebo napríklad otázka mimoriadnych opatrení proti kulakom. Pamätáte si, aké hystérie na nás pri tejto príležitosti vrhli lídri pravicovej opozície? Mimoriadne opatrenia proti kulakom? Prečo je toto? Nebolo by lepšie viesť liberálnu politiku voči kulakom? Pozrite sa, že z tohto podniku nič nepríde. A teraz presadzujeme politiku eliminácie kulakov ako triedy, politiku, v porovnaní s ktorou sú núdzové opatrenia proti kulakom prázdne. A nič, žijeme. Alebo napríklad otázka kolektívnych a štátnych fariem. Štátne farmy a kolektívne farmy? Prečo sú? Kam sa máme ponáhľať? Pozri, bez ohľadu na to, čo vzíde z týchto štátnych a kolektívnych fariem. A tak ďalej a tak ďalej. Práve tento strach z nového, neschopnosť pristupovať k novým problémom novým spôsobom, táto úzkosť, ako by niečo nevyšlo, to sú črty človeka v prípade, ktoré bránia bývalým vodcom pravice opozície od skutočného splynutia so stranou. Tieto črty muža v prípade nadobúdajú obzvlášť vtipné formy, keď nastanú ťažkosti, keď sa na obzore objaví najmenší mrak. Ak máme niekde problém alebo zádrhel, už sú v úzkosti, ako keby niečo nevyšlo. Niekde zašuchotal Šváb, ktorý ešte nestihol poriadne vyliesť z diery a už utekali späť, boli zdesení a začali kričať o katastrofe, o smrti sovietskej moci. Všeobecný smiech. Upokojujeme ich a snažíme sa ich presvedčiť, že tu nič nebezpečné nie je, že je to len Šváb, ktorého sa nemajú báť. Kde tam? Stále kričia. Ako je to Šváb? Toto nie je Šváb, ale tisíc nahnevaných zvierat. Toto nie je Šváb, ale priepasť, smrť sovietskej moci. A kraj išla písať. Bucharin píše tézy o tejto veci a posiela ich ústrednému výboru, pričom tvrdí, že politika TZV. Ústredný výbor viedol krajinu do záhuby, že sovietska moc určite zahynie, ak nie teraz, tak aspoň o mesiac. Rikov sa pripája k Bucharinovým tézam s výhradou, že má s Bucharinom vážny nesúhlas v tom, že sovietska moc podľa neho zahynie nie o mesiac, ale o mesiac a dva dni. Všeobecný smiech. Tomský sa pridáva k Bucharinovi a Rikovovi, ale protestuje proti tomu, že sa nezaobišli bez téz, nezaobišli sa bez dokumentu, na ktorý by potom museli odpovedať. Koľkokrát som vám hovoril, urobte čo chcete, ale nenechávajte žiadne dokumenty, nezanechávajte žiadne stopy. Homérsky smiech z celej sály. Dlhotrvajúci potlesk. Je pravda, že o rok neskôr, keď je každému bláznovi jasné, že nebezpečenstvo Švábov nestojí za to, sa pravicoví devianti začínajú spametávať a keď nadobudli odvahu, nebránia sa ani chváleniu, vyhlasujúc, že sa neboja žiadnych Švábov, že Šváb tento je tiež taký maličký a mŕtvy. Smiech, potlesk, ale to je až o rok. Medzitým, ak dovolíte, pracujte s týmito gimpami. To sú, súdruhovia, okolnosti, ktoré bránia bývalým lídrom pravicovej opozície priblížiť sa k jadru vedenia strany a úplne s ním splynúť. Ako môžete pomôcť tejto veci? Je na to jediný prostriedok. Úplne sa rozísť s našou minulosťou, vyzbrojiť sa novým spôsobom a spojiť sa s ústredným výborom našej strany v jeho boji za bolševické tempo rozvoja, v jeho boji proti správnej deviácii. Iné prostriedky neexistujú. Ak to bývalí vodcovia pravicovej opozície dokážu, je to dobré. Ak sa im to nepodarí, nech si to vyčítajú sami. Predĺžený potlesk celej sály. Potlesk. Všetci vstanú a spievajú Internationale. Pravda č. 181, 37930 listot súdruha Šatunovský súdruh Šatunovský. Nepamätám si váš prvý list o Liebknechtovi. Prečítal som si druhý list o kritike. Kritika je, samozrejme, nevyhnutná a povinná, ale pod jednou podmienkou. Ak nie je zbytočná. Žiaľ, vašu kritiku nemožno považovať za zbytočnú.
revolučnú, tvoju kritiku beriem bod po bode. 1. Nie je pravda, že v predrevolučných časoch kupovali pozemky len kulaci. V skutočnosti kupovali pôdu kulakovia aj strední roľníci. Ak vezmeme roľnícke farmy, ktoré si kúpili pôdu a rozdelíme ich na sociálne skupiny, potom bude viac fariem na strane stredných roľníkov ako na strane kulakov. Ak sa na vec pozrie z pohľadu množstva kupovaného pozemku, tak výhoda bude na strane kulakov. Vo svojom prejave 8. Stalinov Kotázkam poľnohospodárskej politiky v SR. Prejav na konferencii marxistických agrárnikov 27. decembra 1929 Stalinov Eseje T. 12. S. 141-172. 17. Myslel som, samozrejme, stredných roľníkov. 2. Fráza o tom, že gauneri sa sťahujú do leninských pozícií, je ďalšou formou myšlienky o gauneroch, ktorí sa zriekajú svojich chýb. Toto je, myslím, jasné a zrozumiteľné. Tvoja kritická poznámka k tejto veci je priam smiešna. 3. Mýliš sa aj v premene raže na krmivo pre ošípané. Nejde mi o to, že raž je vhodná aj pre ošípané. Môj prípad je o kríze nadprodukcie raže. 9. Stalinov. Politická správa ústredného výboru KSVI, zjazdu CPSUB, Stalinov. Eseje. T. 12. S. 241. 18. Robí rozširovanie ražných oblastí nerentabilným a núti kapitalistov, kvôli pomeru cien, raž kaziť špeciálnym chemickým spôsobom, takže je vhodná len na výkrm ošípaných, ako raž nie je vhodný na výživu ľudí. Ako ste mohli prehliadnuť túto maličkosť? 4. Ešte viac sa mýliš s rozkladom kapitalizmu, ktorý vraj vylučuje rast kapitalizmu. Prečítajte si Imperializmus 10, vy, Lenin. Imperializmus ako najvyšší stupeň kapitalizmu, pozri diela, 4, vydanie, ZV, 22, S, 173-218. Ilíča, pochopíte, že úpadok kapitalizmu v niektorých odvetviach a krajinách nevylučuje, ale predpokladá rast kapitalizmu v iných odvetviach a krajinách. Ako ste si mohli nevšimnúť tento malý detail u Lenina? Kritizujte, ale kritizujte z pohľadu Lenina a len z tohto pohľadu, ak chcete, aby bola vaša kritika produktívna. 5. Mýliš sa aj v klasifikácii našej krajiny ako koloniálne krajiny. Koloniálne krajiny sú v podstate predkapitalistické krajiny. Naša krajina je kapitalistická. Tí prví nedozreli na rozvinutý kapitalizmus. Druhá prerástla rozvinutý kapitalizmus. Ide o dva zásadne odlišné typy. Ako môžete zabudnúť na túto maličkosť, kritiku? 6. Prekvapuje vás, že podľa Stalina by nový ekonomický personál mal byť technicky skúsenejší ako starý? 7. Stalinov. Politická správa ústredného výboru KSVI, zjazdu CPSUB, Stalinov. Eseje. T. 12. S. 301. 18. Prečo, pýtaš sa, nie je pravda, že náš starý hospodársky personál vyrastal v období obnovy, v období nakladania do starých tovární, ktoré boli technicky zaostalé a teda neposkytovali veľa technických skúseností? Nie je pravda, že v období rekonštrukcie, keď sa do podnikania zavádzajú nové moderné technológie, sa starý obchodný personál musí preškoľovať novým spôsobom, pričom často nastupuje nový, technicky zdatnejší personál? Naozaj chcete popierať, že starý ekonomický personál, ktorý vyrástol nakladaním a spúšťaním starých tovární, sa často ocitne úplne neozbrojený nielen tvárou v tvár novej technológii, ale aj nášmu novému tempu? 7. Nedotýkam sa ostatných bodov vášho listu, ktoré sú menšie a bezcenné, hoci rovnako chybné. 8. Hovoríš o svojej oddanosti ku mne. Možno je to náhodná fráza. Možno. Ale ak to nie je náhodná fráza, odporučil by som vám zahodiť princíp oddanosti ľuďom. Toto nie je bolševik. Majte lojalitu k robotníckej triede, jej strane, jej štátu. To je potrebné a dobré. Nemýlte si to však s oddanosťou jednotlivcom, s týmto prázdnym a nepotrebným intelektuálnym trinkom. S komunistickým pozdravom, Stalin Augusta 1931 krát uverejnené listy od súdruha čo? Súdruh čo? Vaša poznámka je plná nedorozumení. Moja správa na XV konferencii strany hovorí o jednote záujmov industrializácie, t.j. proletariátu a záujmov hlavných mas pracujúcich vrstiev obyvateľstva. Hovorí sa v ňom, že naša metóda industrializácie, teda socialistická metóda industrializácie, nevedie k ochudobneniu miliónov mas, ale k zlepšeniu materiálnej situácie týchto mas, nie k prehlbeniu vnútorných rozporov, ale k ich vyhladenie a rozuzlenie. 11. Pozri, Stalinov, eseje, T. 8, S. 287, 20. Preto tu hovoríme o zväzku medzi robotníckou triedou a hlavnými masami pracujúceho ľudu a predovšetkým hlavnými masami roľníkov. Preto hovoríme o rozporoch vo vnútri zväzku, ktoré sa budú vyrovnávať a priaznivo riešiť s rastom industrializácie, teda s rastom moci a vplyvu proletariátu v krajine. O tom je moja správa. A vy, zabúdajúc na toto všetko, hovoríte o rozporoch medzi proletariátom a kulakom, teda o rozporoch mimo hraníc
zväzku, ktorý bude rásť a silnieť, kým kulakov ako triedu neodstránime. Ukázalo sa, že ste si poplietli dve rôzne veci. Zamieňali si rozpory medzi proletariátom a väčšinou pracujúceho ľudu s rozpormi medzi proletariátom a kulakom. To je jasné? Myslím, že je to jasné. Z komúna hoji, Stalin novembra 1930 súdruh čože? Vo svojom prvom liste ste sa hrali so slovom rozpory a spájali ste rozpory mimo zväzku, t.j. rozpory medzi proletárskou diktatúrou a kapitalistickými prvkami krajiny, s rozpormi vo vnútri zväzku, t.j. rozpory medzi proletariátom a hlavným omše roľníckeho. Tejto hre, ktorá je pre marxistu nepriateľná, ste mohli zabrániť, keby ste si dali tú námahu pochopiť podstatu sporov strany s trockistami. Trockisti nám povedali, a nezvládnete rozpory medzi stredným roľníkom a robotníckou triedou, stredný roľník a robotnícka trieda sa definitívne pobijú a zväzok bude zlikvidovaný, ak nepríde pomoc víťaznej svetovej revolúcie. B. Neprekonáte kapitalistické živly, nevybudujete socializmus svojpomocne a Thermidor bude nevyhnutný, ak nepríde pomoc víťaznej svetovej revolúcie. V oboch týchto otázkach trockisti, ako vieme, utrpeli porážku, ale nechceli ste myslieť na naše spory s trockistami. Vo svojej odpovedi som bol preto nútený odhaliť vašu hru so slovom rozpory a pripomenul som vám, že nemôžete dať dokopy dve skupiny nerovnakých rozporov. Ako ste na to odpovedali? 2. Namiesto toho, aby ste úprimne priznali svoju chybu, diplomaticky ste túto otázku obišli a prešli ste od hry so slovom rozpory k hre so slovami vnútorné rozpory a spájali ste rozpory v rámci zväzku s rozpormi v rámci krajiny s rozpormi medzi proletárskou diktatúrou a kapitalizmom. To znamená, že ste sa nepostrehnuteľne vrátili k svojej chybe a zmenili ste iba jej formu. Nebudem zakrývať, že hádzanie dvoch nerovných protikladov a diplomatické prehliadanie problému sú najcharakteristickejšou črtou trockisticko-zinovievského myslenia. Nemyslel som si, že si nakazený touto chorobou. Teraz musíme myslieť aj na toto. Keďže nevieme, akú ďalšiu hru budete hrať a ja som sakramentsky preťažený aktuálnymi záležitosťami a preto nemám čas hrať, dovolte mi, aby som sa s vami rozlúčila. I. Stalin 7. Decembra 1931 prvýkrát uverejnené súdruh Demian Bedný úryvky z listu, dostal som váš list z 8. decembra. Zrejme potrebuješ moju odpoveď, no ak dovolíte, najprv o niektorých vašich malých a malicherných frázach a narážkach. Ak by tieto škaredé maličkosti tvorili náhodný prvok, dalo by sa okolo nich prejsť, ale je ich toľko a sú v tónom prúde tak živo, že určujú tón celého vášho listu. A tón, ako vieme, tvorí hudbu. Rozhodnutie ústredného výboru považujete za slučku, ako znamenie, že prišla hodina mojej, je vašej katastrofy. Prečo, na akom základe, ako nazvať komunistu, ktorý namiesto toho, aby sa zamyslel nad podstatou rozhodnutia ústredného výboru a napravil svoje chyby, berie toto rozhodnutie ako slučku? Ústredný výbor vás pochválil desiatky krát, keď vás bolo treba pochváliť. Ústredný výbor vás niekoľkokrát chránil, nie bez okolkov, pred útokmi jednotlivých skupín a súdruhov z našej strany. Desiatky básnikov a spisovateľov boli napomenuté ústredným výborom, keď sa dopustili individuálnych chýb. Všetci ste to považovali za normálne a pochopiteľné. Ale keď bol ústredný výbor nútený kritizovať vaše chyby, zrazu ste si odfrkli a začali kričať o slučke. Na základe čoho? Možno ústredný výbor nemá právo kritizovať vaše chyby? Možno, že rozhodnutie ústredného výboru nie je pre vás záväzné? Možno sú vaše básne nad všetkou kritikou? Zistili ste, že ste sa nakazili nejakou nepríjemnou chorobou zvanou arogancia? Viac skromnosti, súdruh Demian. Čo je podstatou vašich chýb? Spočíva v tom, že kritika nedostatkov života a každodenného života sr, povinná a potrebná kritika, ktorú ste rozvinuli spočiatku celkom presne a obratne, vás nadmieru zaujala a uchvátila a začala sa rozvíjať vo vašich dielach, do ohovárania sr, jeho minulosti, jeho súčasnosti. Toto sú vaše vystúpte zo sporáka a bez zľutovania. Toto je vaša pererva, ktorú som dnes čítal na radu súdruha Molotova. Hovoríte, že súdruh Molotov vychvaľoval fejton z les zo sporáka. Veľmi dobre to môže byť. Tento fejton som pochválil snáď nie menej ako súdruh Molotov, keďže je tam, ako aj v iných fejtónoch, množstvo skvostných pasáží, ktoré trafili do čierneho. Ale stále je tu mucha, ktorá kazí celý obraz a mení ho na nepretržitú perervu. To je otázka a to je to, čo robí hudbu v týchto fejtónoch. Veď posúďte sami. Celý svet teraz uznáva, že centrum revolučného hnutia sa presunulo zo západnej Európy do Ruska. Revolucionári všetkých krajín s nádejou hľadia na srako na centrum oslobodzovacieho boja pracujúceho ľudu celého sveta, uznávajúc v ňom svoju jedinú vlasť. Revoluční robotníci všetkých krajín jednomyselne tlieskajú sovietskej robotníckej triede a predovšetkým ruskej robotníckej triede, predvoj sovietských robotníkov, ako ich uznávanému vodcovi, ktorý
ktorý vedie najrevolučnejšiu a najaktívnejšiu politiku, akú kedy proletári z iných krajín mali, snívalo prenasledovaný. Vodcovia revolučných robotníkov všetkých krajín horlivo študujú najpoučenejšiu históriu robotníckej triedy Ruska, jej minulosť, minulosť Ruska, vediac, že okrem reakčného Ruska existovalo aj revolučné Rusko, Rusko Radiščevov a Černiševský, Želiabovci a Ulianovci, Chalturinovci a Aleksejevovci. To všetko vštepuje, nemôže pomôcť, ale vštepiť do srdc ruských robotníkov pocit revolučnej národnej hrdosti, schopných prenášať hory, schopných robiť zázraky. A ty, namiesto toho, aby pochopili tento najväčší proces v dejinách revolúcie a povzniesli sa do výšky úloh speváka vyspelého proletariátu, išli niekam do úžľabiny a zmetení medzi najnudnejšími citátmi z diel Karamzina a nie menej nudné príslovia z Domostrojí, začali celému svetu hlásať, že Rusko v minulosti predstavovalo nádobu ohavnosti a opustenosti, že dnešné Rusko predstavuje nepretržitú perervu, že lenivosť a túžba sadnúť si na sporák je takmer národná črta Rusov vo všeobecnosti a teda aj ruských robotníkov, ktorí, keď urobili Rusov, samozrejme, neprestali byť súčasťou oktobrovej revolúcie. A vy tomu hovoríte bolševická kritika? Nie, drahý súdruh Demian, toto nie je bolševická kritika, ale ohováranie nášho ľudu, odhaľovanie SR, odhaľovanie proletariátu SR, odhaľovanie ruského proletariátu. A potom chcete, aby ústredný výbor mlčal? Za koho považujete náš ústredný výbor? A chcete, aby som mlčal, pretože, ako sa ukázalo, máte ku mne životopisnú nežnosť, aký si naivný a ako málo poznáš bolševikov. Možno vy ako gramotný človek neodmietnete počúvať nasledujúce Leninove slová. Je nám, veľkoruským uvedomelým proletárom, cudzí pocit národnej hrdosti? Samozrejme, že nie. Milujeme svoj jazyk a svoju vlasť, pracujeme predovšetkým na tom, aby sme jej pracujúce masy, t.j. 90 jej obyvateľstva, pozdvihli k uvedomelému životu demokratov a socialistov. Najbolestivejšie je pre nás vidieť a cítiť násilie, útlak a výsmech, ktorým kráľovskí kati, šľachtici a kapitalisti vystavujú našu krásnu vlasť. Sme hrdí, že toto násilie vyvolalo odpor z nášho stredu, z radov veľkých Rusov, že toto prostredie prinieslo Radiščeva, dekabristov, raznočínskych revolucionárov 70 rokov, že veľká ruská robotnícka trieda vytvorila vrmocnú revolučnú stranu MAS 1905, že sa veľkoruský roľník začal súčasne stávať demokratom, začal zvrhávať farára a statkára. Pamätáme si, ako pred polstoročím veľký ruský demokrat Černiševský, ktorý zasvetil svoj život veci revolúcie, povedal: ubohý národ, národ otrokov, zhora nadol, všetci otroci, otvorení a skrytí otroci, veľkorusi, otroci vo vzťahu k cárskej monarchii, na tieto slová neradi spomínajú. Ale podľa nášho názoru to boli slová skutočnej lásky k vlasti, lásky, ktorá túži po nedostatku revolučného ducha medzi masami veľkého ruského obyvateľstva. Vtedy tam nebola. Teraz to nestačí, ale už to existuje. Sme plní zmyslu pre národnú hrdosť, pretože aj veľkoruský národ vytvoril revolučnú triedu, dokázal tiež, že je schopný dať ľudstvu skvelé príklady boja za slobodu a za socializmus, nielen veľké pogromy, šibenice, žalároch, veľkých hladovkách a veľkej porobe voči kňazom, cárom, statkárom a kapitalistom, pozri Lenin. O národnej hrdosti veľkorusov, 12, pozri vy, Lenin, Works, Vid, 4, Zväzok 21, S, 85, 26, Lenin, najväčší internacionalista na svete, takto vedel rozprávať o národnej hrdosti veľkorusov. A povedal to, pretože vedel, že záujem, nie servil nechápanej, národnej hrdosti veľkorusov sa zhoduje so socialistickým záujmom veľkoruských a všetkých ostatných, proletárov, pozri tam, že 13, pozri vy, Lenin, Works, Vid, 4, Zväzok 21, S, 87, 27. Tu je jasný a odvážny Leninov program. Tento program je úplne pochopiteľný a prirodzený pre revolucionárov, ktorí sú životne spojení so svojou robotníckou triedou, so svojimi ľuďmi. Je to nepochopiteľné a nie prirodzené pre degenerátov ako Lelevich, ktorí nie sú a nemôžu byť spojení so svojou robotníckou triedou, so svojimi ľuďmi. Je možné zladiť tento Leninov revolučný program s nezdravou tendenciou, ktorú presadzujú vaše posledné fejtóny? Bohužiaľ je to nemožné. Nemožné, pretože medzi nimi nie je nič spoločné. To je podstata a to je to, čo nechcete pochopiť. To znamená, že treba odbočiť na starú leninskú cestu, nech sa deje čokoľvek. Toto je pointa a nie prázdne lamentácie vystrašeného intelektuála, ktorý vystrašene blabotal nad tým, ako údajne chcú izolovať Demiana, že Demian už nebude publikovaný ať i Stalin 12, decembra 1931 krát uverejnené 1931 o antisemitizme odpoveď na vyšetrovanie židovskej telegrafickej agentúry z Ameriky odpovedám na vašu žiadosť. Národný a rasový šovinizmus
Kristus je pozostatkom mizantropickej morálky charakteristickej pre obdobie kanibalizmu. Antisemitizmus ako extrémna forma rasového šovinizmu je najnebezpečnejším pozostatkom kanibalizmu. Antisemitizmus je prospešný pre vykorisťovateľov ako hromozvod, ktorý odvádza kapitalizmus od úderov pracujúceho ľudu. Antisemitizmus je pre robotníkov nebezpečný ako falošná cesta, ktorá ich zvádza zo správnej cesty a vedie do džungle. Preto komunisti ako dôslední internacionalisti nemôžu byť nezmieriteľní a zaprisahaní nepriatelia antisemitizmu. V SR je antisemitizmus prísne zákonom stíhaný ako fenomén hlboko nepriateľský voči sovietskému systému. Aktívni antisemiti sa podľa zákonov SR trestajú trestom smrti. I. Stalin 12. januára 1931 prvýkrát uverejnené v novinách Pravda Č. 329, 30. novembra 1936. O úlohách obchodných manažérov vystúpenie na prvej celozväzovej konferencii robotníkov socialistického priemyslu 4. februára 1931 14. V dňoch 30. januára až 4. februára 1931 sa v Moskve konala prvá celozborová konferencia robotníkov socialistického priemyslu. Na konferencii sa zúčastnilo 728 delegátov. Medzi delegátmi konferencie boli zástupcovia priemyselných zväzov, riaditelia závodov a stavbyvedúci, inžinieri, majstri a najlepší šokoví pracovníci, vedúci predstavitelia straníckych a odborových organizácií. Na konferencii odznela správa predsedu Najvyššej rady národného hospodárstva GEK, Orzhonikidze, kontrolné čísla za rok 1931 a úlohy hospodárskych organizácií. 3. februára na konferencii vystúpil predseda Rady ľudových komisárov VEM s prejavom Základné predpoklady a realizácia hospodárskeho plánu Molotov. S prejavom o úlohách obchodných manažérov IV Stalin vystúpil 4. februára na záverečnom zasadnutí konferencie. Konferencia, riadená pokynmi IV Stalin, nadžrtol praktické opatrenia na realizáciu národohospodárskeho plánu na tretí, rozhodujúci rok prvej päťročnice. Konferencia zdôraznila, že hlavnými úlohami obchodných manažérov sú zvládnutie technológie, zlepšenie kvality riadenia výroby, dôsledné uplatňovanie jednoty velenia, zavedenie ekonomického účtovníctva a boj o zvýšenie produktivity práce, zníženie nákladov a zlepšenie kvality výrobkov. Konferencia poslala pozdrav ústrednému výboru KSSZB. 29. Súdruhovia, vaša konferencia sa blíži ku koncu. Teraz si dáte predsavzatia. Nepochybujem o tom, že budú jednomyselne prijaté. V týchto uzneseniach, trochu ich poznám, schvaľujete priemyselné ciele na rok 1931 a zavezujete sa ich splniť. Slovo bolševika je vážne slovo. Bolševici sú zvyknutí plniť sľuby, ktoré dávajú. Čo však znamená povinnosť splniť cieľové čísla na rok 1931? To znamená zabezpečiť všeobecný nárast priemyselnej produkcie o 45. A to je veľmi veľká úloha. Málo takýto záväzok znamená, že nielen sľúbite, že splníte náš 5-ročný plán do 4 rokov, o tejto veci je už rozhodnuté a nie sú potrebné žiadne ďalšie predsavzatia, znamená to, že sľúbite, že ho splníte hlavne do 3 rokov, rozhodujúce odvetvia priemyslu. Je dobré, že konferencia dáva sľub splniť plán na rok 1931, splniť 5-ročný plán o 3 roky. Učí nás však horká skúsenosť. Vieme, že sľuby nie sú vždy dodržané. Začiatkom roku 1930 padol aj takýto prísľub plnenia ročného plánu. Potom bolo potrebné zvýšiť produkciu nášho priemyslu o 31-32. Sľub však nebol úplne splnený. Zvýšenie priemyselnej výroby v roku 1930 v skutočnosti predstavovalo 25. Musíme si položiť otázku. Stane sa to isté aj tento rok? Vedúci predstavitelia a pracovníci nášho priemyslu teraz sľubujú zvýšenie priemyselnej produkcie v roku 1931 o 45. Aká je však záruka, že sa sľub splní? Čo je potrebné na splnenie cieľových hodnôt? Zvýšenie produkcie o 45, na splnenie 5-ročného plánu nie za 4, ale v hlavných a rozhodujúcich odvetviach za 3 roky? To si vyžaduje dve základné podmienky. Poprvé, na to musia existovať skutočné alebo, ako hovoríme, objektívne príležitosti. Po druhé, musíme mať túžbu a schopnosť riadiť naše podniky takým spôsobom, aby sa tieto príležitosti uviedli do života. Mali sme minulý rok objektívne príležitosti na plnú realizáciu plánu? Áno, oni boli. Svedčia o tom nespochybniteľné fakty. Tieto fakty sú také, že v marci a apríli minulého roka priemysel vyprodukoval 31 nárast produkcie v porovnaní s predchádzajúcim rokom. Čuduje sa, prečo sme nesplnili plán na celý rok, čo sa postavilo do cesty, čo chýbalo, nebola dostatočná schopnosť využiť dostupné príležitosti. Chýbala im schopnosť správne riadiť závody, továrne a bane. Mali sme prvú podmienku. Objektívne príležitosti na uskutočnenie
uskutočnenie plánu. Druhú podmienku sme však nemali dostatočne, schopnosť riadiť výrobu. A práve preto, že chýbala schopnosť riadiť podniky, sa plán nenaplnil. Namiesto zvýšenia o 31,32 sme dali iba 25. Samozrejme, 25 rast je veľká vec. V roku 1930 ani jedna kapitalistická krajina nezaznamenala alebo v súčasnosti nemá nárast výroby. Vo všetkých kapitalistických krajinách bez výnimky dochádza k prudkému poklesu výroby. V takýchto podmienkach je 25 rast veľkým krokom vpred, ale mohli sme dať viac. Mali sme na to všetky potrebné objektívne podmienky. Aká je teda záruka, že sa tento rok nezopakuje incident z minulého roka, že plán bude plne realizovaný, že dostupné príležitosti využijeme tak, ako sa patrí, že váš sľub nezostane v určitá časť na papieri? V dejinách štátov, v dejinách krajín, v dejinách armád sa vyskytli prípady, keď existovali všetky príležitosti na úspech, na víťazstvo, ale oni, tieto príležitosti, zostali márne, pretože vodcovia si to nevšimli, tieto príležitosti nevedel využiť a armády utrpeli porážku. Máme všetky schopnosti potrebné na splnenie cieľových čísel z roku 1931? Áno, máme také možnosti. Aké sú tieto možnosti, čo je potrebné, aby tieto možnosti v skutočnosti existovali? V prvom rade je v krajine potrebný dostatok prírodných zdrojov. Železná ruda, uhlie, ropa, chlieb, bavlna, máme ich, jedzte. Je ich viac ako v ktorejkoľvek inej krajine. Vezmite si napríklad Ural, ktorý predstavuje kombináciu bohatstva, ktoré nenájdete v žiadnej inej krajine. Ruda, uhlie, ropa, chlieb, na Urale si spomeniete. V krajine máme všetko, snáď okrem gumy. Ale o rok dva budeme mať gumu k dispozícii. Z tejto strany, zo strany prírodných zdrojov, sme plne zabezpečení. Máme ich ešte viac, ako potrebujeme. Čo sa ešte vyžaduje? Vyžaduje sa prítomnosť vlády, ktorá by mala chuť a silu podporovať využívanie týchto obrovských prírodných zdrojov v prospech ľudí. Máme takú moc? Jedzte. Je pravda, že naša práca na využívaní prírodných zdrojov neprebieha vždy bez sporov medzi našimi vlastnými pracovníkmi. Napríklad v minulom roku musela sovietska vláda zviesť určitý boj v otázke vytvorenia druhej uholnej a hutníckej základne, bez ktorej sa už nemôžeme ďalej rozvíjať. Ale tieto prekážky sme už prekonali. A čo skoro budeme mať túto základňu? Čo sa ešte vyžaduje? Vyžaduje sa tiež, aby táto vláda mala podporu miliónov robotníkov a roľníkov. Má naša vláda takúto podporu? Áno, robí. Na celom svete nenájdete inú vládu, ktorá by sa tešila takej podpore robotníkov a roľníkov, akú má sovietska vláda. Nebudem sa odvolávať na fakty rastu socialistickej konkurencie, na fakty rastu šokového hnutia, na kampaň boja za protipriemyselný a finančný plán. Všetky tieto skutočnosti, ktoré jasne ukazujú podporu sovietskej moci zo strany miliónov mas, sú dobre známe. Čo ešte je potrebné na splnenie a prekročenie cieľových čísel pre rok 1931? Je tiež potrebné mať systém, ktorý by bol bez nevyliečiteľných chorôb kapitalizmu a ktorý by poskytoval vážne výhody oproti kapitalizmu. Kríza, nezamestnanosť, plytvanie, chudoba širokých mas, to sú nevyliečiteľné choroby kapitalizmu. Náš systém týmito chorobami netrpí, pretože moc je v našich rukách, v rukách robotníckej triedy, pretože vedieme plánované hospodárstvo, systematicky akumulujeme zdroje a správne ich rozdeľujeme medzi odvetvia národného hospodárstva. Sme oslobodení od nevyliečiteľných chorôb kapitalizmu. To je náš rozdiel, to je naša rozhodujúca výhoda oproti kapitalizmu. Pozrite sa, ako sa chcú kapitalisti dostať z hospodárskej krízy. Znižujú maximálne mzdy pracovníkov, maximálne znižujú ceny surovín. Nechcú však vážne znižovať ceny priemyselných a spotrebných potravín. To znamená, že sa chcú dostať z krízy na úkor hlavných spotrebiteľov tovaru, na úkor robotníkov, na úkor roľníkov, na úkor pracujúceho ľudu. Kapitalisti si odrezávajú konár, na ktorom sedia. A namiesto riešenia krízy je výsledkom jej prehlbovanie, hromadenie nových predpokladov vedúcich k novej ešte ťažšej kríze. Našou výhodou je, že nepoznáme krízy z nadprodukcie, nemáme a nebudeme mať milióny nezamestnaných, nemáme anarchiu vo výrobe, lebo vedieme plánované hospodárstvo. To však nie je všetko. Sme krajina s najkoncentrovanejším priemyslom. To znamená, že môžeme budovať náš priemysel na základe najlepších technológií a vďaka tomu zabezpečiť bezprecedentnú produktivitu práce a bezprecedentnú mieru akumulácie. Našou slabinou v minulosti bolo, že toto odvetvie bolo založené na rozptýlenom a malorolníckom hospodárení. Ale to bolo. Teraz to už neplatí. Zajtra, možno o rok, sa staneme najväčšou poľnohospodárskou krajinou sveta. Štátne farmy a kolektívne farmy, a sú to formy veľkochovu, už tento rok vyprodukovali polovicu všetkého nášho predajného obilia. A to znamená, že náš systém, sovietský systém, nám dáva také možnosti rýchleho napredovania, o akých sa žiadnej buržoáznej krajine ani nesníva.
čo ešte treba na to, aby ste sa posunuli míľovými krokmi vpred, vyžaduje sa strana, ktorá je dostatočne súdržná a jednotná na to, aby nasmerovala úsilie všetkých najlepších ľudí z robotníckej triedy do jedného bodu a dostatočne skúsená na to, aby sa nezamotala tvárou v tvár ťažkostiam a systematicky realizovala správnu, revolučnú, bolševickú politiku. Máme takú párty? Áno, mám. Sú jeho zásady správne? Áno, je to správne, pretože prináša vážny úspech. Teraz to uznávajú nielen priatelia, ale aj nepriatelia robotníckej triedy. Pozrite sa, ako známi vážení páni, Fisch v Amerike, Churchill v Anglicku, Poincaré vo Francúzsku, Viuazúria proti našej strane. Prečo Viuazúria? Pretože politika našej strany je správna, pretože prináša úspech za úspechom. Tu sú, súdruhovia, všetky objektívne možnosti, ktoré nám uľahčujú realizáciu cieľových čísel z roku 1931, ktoré nám pomáhajú naplniť 5-ročný plán za 4 v kritických sektoroch aj za 3 roky. Máme teda prvú podmienku na splnenie plánu, objektívne príležitosti. Máme ešte druhú podmienku, schopnosť využiť tieto príležitosti, inými slovami, máme správne ekonomické riadenie tovární, tovární a baní, ide tu všetko dobre, bohužiaľ, nie je tu všetko v poriadku. A my ako bolševici to musíme povedať priamo a otvorene. Čo znamená riadiť výrobu? Nie vždy sa na problematiku riadenia podnikov pozeráme bolševicky. Často si myslíme, že viesť znamená podpisovať papiere a príkazy. Je to smutné, ale je to fakt. Niekedy si nemôžete pomôcť, ale spomenúť si na schedrinových pompadúrov. Spomeňte si, ako pani Pompadour naučila mladého pompadoura. Nelámte si hlavu vedou, neponárajte sa do veci, nechajte to urobiť iných, nie je to vaša vec, ale podpisovanie papierov. Na našu hanbu musíme priznať, že medzi nami bolševikmi je dosť takých, ktorí vedú podpisovaným papierov. Ale aby ste sa ponorili do veci, ovládli techniku, staňte sa majstrom podnikania, v tomto zmysle, nie, nie. Ako sa mohlo stať, že my, bolševici, ktorí sme vykonali 3 revolúcie, vyšli sme víťazne z brutálnej občianskej vojny, vyriešili hlavnú úlohu vytvorenia moderného priemyslu, obrátili roľníctvo na cestu socializmu, ako sa mohlo stať, že v tejto veci riadenia výroby dávame papieru? Dôvodom je, že podpísať papier je jednoduchšie ako riadiť výrobu. A tak veľa obchodných manažérov nasledovalo túto líniu najmenšieho odporu. Je tu aj naša chyba, chyba centra. Asi pred 10 rokmi zaznelo heslo. Keďže komunisti ešte poriadne nerozumejú technológii výroby, keďže sa ešte musia naučiť hospodáriť, nechajte výrobu starých technikov a inžinierov, špecialistov a vy, komunistov, nezasahujte do technológie veci, ale bez zasahovania študujte techniku, neúnavne študujte vedu o riadení výroby, aby ste sa neskôr spolu s odborníkmi, ktorí sa nám venovali, stali skutočnými vedúcimi výroby, skutočnými majstrami podnikanie. To bol slogan. Čo sa vlastne stalo? Druhá časť tohto vzorca bola vyradená, pretože učenie je náročnejšie ako podpisovanie papierov a prvá časť vzorca bola vulgarizovaná, interpretujúc nezasahovanie ako odmietnutie štúdia výrobných techník. Výsledkom sú nezmysly, škodlivé a nebezpečné nezmysly, od ktorých sa čím skôr oslobodíme, tým lepšie. Sám život nám už viackrát signalizoval, že v tejto veci to nejde. Aféra z Hagty 15, ide o sabotážnu činnosť kontrarevolučnej organizácie buržoáznych špecialistov v šachty a iných regiónoch Donbasu. Táto organizácia bola objavená začiatkom roku 1928. Prípadom šachty sa zaoberala mimoriadna prítomnosť najvyššieho súdu SR v Moskve od 18. mája do 5. júla 1928. K prípadu šachty pozri. Stalinov, Works, T. 11, S. 34, 35, 53, 64. Pozri tiež dejiny CPSU, B. Krátky kurz, S. 279, 36. Bol prvý vážny signál. Aféra z Hagty ukázala, že straníckym organizáciám a odborom chýbala revolučná ostražitosť. Ukázalo sa, že naši obchodní manažéri sú po technickej stránke žalostne pozadu, že niektorí starí inžinieri a technici, ktorí pracujú nekontrolovane, ľahšie sklznú na cestu sabotáže, najmä keď sú neustále obťažovaní ponukami nepriateľov zo zahraničia. Druhým signálom je proces s priemyselnou stranou. 16. Proces s kontrarevolučnou sabotážnou a špionážnou organizáciou Priemyselná strana sa konal v Moskve od 25. novembra do 7. decembra 1930. Prípad prerokovala osobitná prítomnosť najvyššieho súdu SR. Ako sa zistilo počas procesu, Priemyselná strana, ktorá združovala kontrarevolučné zložky špičky starej buržoáznej technickej inteligencie, bola špiónom a vojenským agentom medzinárodného kapitálu v Sovietskom zväze. Bola spojená s bielými emigrantmi, bývalými najväčšími kapitalistami cárskeho Ruska a konala na priamy rozkaz francúzskeho generálneho štábu, pripravovala vojenskú intervenciu imperialistov
teroristov a ozbrojené zvrhnutie sovietskej moci, diverzanti dostali pokyny a prostriedky od zahraničných imperialistov na vykonávanie špionážnych a sabotážnych prác v rôznych odvetviach národného hospodárstva SR. 37. Samozrejme, základom sabotáže je triedny boj. Samozrejme, triedny nepriateľ zúrivo odoláva socialistickej ofenzíve. To však samo o sebe nestačí na vysvetlenie takého veľkolepého rozkvetu sabotáže. Ako sa mohlo stať, že sabotáž nadobudla také široké rozmery? Kto za to môže? Môžeme si za to sami. Ak by sme inak riešili biznis s riadením ekonomiky, keby sme oveľa skôr prešli k štúdiu techniky podnikania, k ovládaniu techniky, keby sme častejšie a inteligentnejšie zasahovali do riadenia ekonomiky, škodcovia by nemali dokázal narobiť toľko škody. My sami sa musíme stať špecialistami, majstrami obchodu, musíme obrátiť svoju tvár k technickým znalostiam, sem nás život tlačil. Ale ani prvé, ani druhé návestidlo neposkytlo potrebné odbočenie. Je najvyšší čas obrátiť našu tvár k technológiám. Je na čase zahodiť starý slogan, zastaraný slogan o nezasahovaný do technológie a stať sa odborníkmi v tejto oblasti, stať sa úplnými pánmi ekonomických záležitostí. Ľudia sa často pýtajú, prečo nemáme jednotu velenia, neexistuje a nebude existovať, kým nezvládneme technológiu. Kým medzi nami, medzi bolševikmi, nebude dostatočný počet ľudí, ktorí dobre poznajú problematiku techniky, ekonomiky a financií, nebudeme mať skutočnú jednotu velenia. Píšte si koľko chcete predsavzatí, nadávajte si akýmikoľvek slovami, ale ak neovládate technológiu, ekonomiku a financie závodu, továrne, bane, nebude to mať zmysel, nebude jednota velenia. Úlohou teda je, aby sme si sami osvojili technológiu, aby sme sa sami stali pánmi veci. To je jediná záruka, že naše plány budú plne realizované a jednota velenia bude realizovaná. To, samozrejme, nie je ľahká úloha, ale je celkom zvládnutelná. Veda, technické skúsenosti, vedomosti, to všetko sa získava. Dnes tam nie sú, ale zajtra budú. Hlavná vec je tu mať vášnivú bolševickú túžbu ovládať technológiu, ovládať vedu o výrobe. S vášnivou túžbou môžete dosiahnuť čokoľvek, môžete čokoľvek prekonať. Niekedy sa pýtajú, či je možné trochu spomaliť tempo, zadržať pohyb. Nie, nemôžete, sú druhovia. Nemôžeš spomaliť, naopak, treba ich zvyšovať podľa síly a schopností. Vyžadujú to od nás naše záväzky voči robotníkom a roľníkom SR. Naše záväzky voči robotníckej triede sveta si to od nás vyžadujú. Spomaliť znamená zaostávať. A zaostávajúci sú bití. Ale nechceme byť bití. Nie, nechceme. História starého Ruska, mimochodom, spočívala v tom, že bolo neustále bité pre svoju zaostalosť. Mongolskí cháni porazili. Turecké beky nás porazili. Švédski feudáli nás porazili. Porazili nás poľsko-litovskí páni. Anglo-francúzskí kapitalisti nás porazili. Japonskí baróni nás porazili. Všetci ma bili za to, že som zaostalý. Za vojenskú zaostalosť, za kultúrnu zaostalosť, za štátnu zaostalosť, za priemyselnú zaostalosť, za poľnohospodársku zaostalosť. Zbili ma, pretože to bolo ziskové a zostalo to nepotrestané. Spomeňte si na slová predrevolučného básnika. Si chudobný, si bohatý, si mocný, si bezmocný, Matka Rus 17, z básne na Nekrasov, kto žije dobre v Rusku, pozrie na Nekrasov. Vybrané diela 1947, s 323, 39. Títo páni si tieto slová starého básnika dobre zapamätali. Zbili a povedali, ste hojní, preto môžu zarobiť peniaze na vaše náklady. Bili a hovorili, si úbohý, bezmocný, preto ťa môžu beztrestne byť a okradnúť. To je už zákon vykorisťovateľov, byť zaostalých a slabých. Vlčí zákon kapitalizmu. Ste pozadu, ste slabí, to znamená, že sa mýlite a preto môžete byť bití a zotročení. Si mocný, to znamená, že máš pravdu, preto sa musíš mať na pozore. Preto už nemôžeme zaostávať. V minulosti sme nemali ani nemohli mať vlasť. Ale teraz, keď sme zvrhli kapitalizmu sami, ľudia, máme moc, máme vlasť a budeme brániť jej nezávislosť. Chcete, aby naša socialistická vlasť bola porazená a stratila svoju nezávislosť? Ale ak to nechcete, musíte čo najskôr odstrániť jeho zaostalosť a rozvinúť skutočné bolševické tempo pribudovaný jeho socialistickej ekonomiky. Neexistujú žiadne iné spôsoby. Preto Lenin v predvečer októbra povedal, buď smrť, alebo dobehnite a predbehnite vyspelé kapitalistické krajiny. Sme 50-100 rokov za vyspelými krajinami. Túto vzdialenosť musíme prekonať za 10 rokov. Buď to urobíme, alebo budeme zdrvení. To nám diktujú záväzky voči robotníkom a roľníkom SR. Ale máme iné, vážnejšie a dôležitejšie povinnosti. Sú to záväzky voči svetovému proletariátu. Zhodujú sa so záväzkami prvého druhu. Ale dali sme ich vyššie. Robotnícka trieda SR je súčasťou svetovej robotníckej triedy. Zvíťazili sme nielen vďaka úsiliu robotníckej triedy SR, ale aj vďaka podpore svetovej
svetovej robotníckej triedy. Bez takejto podpory by sme boli už dávno odfláknutí. Hovorí sa, že naša krajina je šokovou brigádou proletariátu všetkých krajín. To je dobre povedané. To nám však ukladá vážne povinnosti. Prečo nás podporuje medzinárodný proletariát? Čím sme si zaslúžili takúto podporu? Pretože sme sa ako prví vrhli do boja proti kapitalizmu, ako prví sme nastolili robotnícku moc, ako prví sme vybudovali socializmus. Pretože robíme niečo, čo v prípade úspechu obráti celý svet hore nohami a oslobodí celú robotnícku triedu. Čo je potrebné pre úspech? Odstránenie našej zaostalosti, rozvoj vysokej, bolševickej výstavby. Musíme sa pohnúť vpred, aby robotnícka trieda celého sveta pri pohľade na nás mohla povedať: tu je môj predvoj, tu je moja šoková brigáda, tu je moja robotnícka sila, tu je moja vlasť, robia svoju vec, naša vec je dobrá, podporme ich proti kapitalistom a rozdúchajme vec svetovej revolúcie. Mali by sme splniť očakávania svetovej robotníckej triedy, mali by sme plniť svoje záväzky voči nim? Áno, musíme, ak sa nechceme úplne zahanbiť. Toto sú naše záväzky, domáce aj medzinárodné. Vidíte, že nám diktujú bolševické tempo vývoja. Nebudem tvrdiť, že sa za tie roky nič neurobilo, pokiaľ ide o riadenie farmy. Hotovo a dokonca veľa. V porovnaní s predvojnovou sme zdvojnásobili priemyselnú produkciu. Vytvorili sme najväčšiu poľnohospodársku produkciu na svete. Mohli by sme však urobiť ešte viac, keby sme sa v tomto období snažili skutočne zvládnuť výrobu, jej technológiu, finančnú a ekonomickú stránku. Maximálne za 10 rokov musíme prekonať vzdialenosť, o ktorú zaostávame za vyspelými krajinami kapitalizmu. Máme na to všetky objektívne možnosti. Jediné, čo chýba, je schopnosť skutočne využiť tieto príležitosti. A to závisí od nás. Len od nás. Je čas, aby sme sa naučili tieto príležitosti využívať. Je čas skoncovať s prehnitým prístupom laissez-faire vo výrobe. Je čas zaujať iný, nový postoj zodpovedajúci aktuálnemu obdobiu. Do všetkého zasahovať. Ak ste riaditeľom závodu, zasahujte do všetkých záležitostí, ponorte sa do všetkého, nič nevynechajte, študujte a študujte znova. Bolševici musia ovládať technológiu. Je čas, aby sa bolševici sami stali špecialistami. Pri rekonštrukcii je všetko technika. A obchodný manažer, ktorý nechce študovať techniku, ktorý nechce ovládať techniku, je vtip, nie manažer. Hovorí sa, že techniku je ťažké zvládnuť. Omyl. Neexistujú pevnosti, ktoré by bolševici nemohli dobiť. Vyriešili sme množstvo zložitých problémov. Zvrhli sme kapitalizmus. Prebrali sme moc. Vybudovali sme najväčší socialistický priemysel. Stredných roľníkov sme obrátili na cestu socializmu. To najdôležitejšie z konštrukčného hľadiska sme už urobili. Zostáva nám málo. Študovať techniku, ovládnuť vedu. A keď to urobíme, dosiahneme tempo, o ktorom sa teraz neodvážime ani snívať. A urobíme to, ak to naozaj chceme. Pravda Č. 35. 5. Februára 1931 listot súdruha Etchina súdruh Etchin. Nemôžem prečítať vašu brožúru, nemám čas, ale môžem stručne odpovedať na vaše 4 otázky. 1. O vnútrostranických rozporoch. Od čias Engelsa sa stalo axiómou, že rozvoj proletárskych strán prebieha v poradí prekonávania vnútrostranických rozporov. Vyjadrením týchto rozporov sú otvorené alebo skryté nezhody. Ossovský s tým nemá nič spoločné, keďže Ossovský mylne považoval napríklad našu stranu za blok dvoch antagonistických tried, za reprezentáciu týchto tried, pričom naša strana, podobne ako ostatné sekcie Kominterny, je v skutočnosti reprezentáciou TZV, jedna trieda, a to trieda robotníkov. Ale to hovoríme o komunistických stranách, ktoré sú predstaviteľmi jednej, proletárskej, triedy. 2. O leninizme. O tom, že leninizmus je najľavicovejším trendom, bez úvodzoviek, vo svetovom robotníckom hnutí, nemôže byť pochýb. V robotníckom hnutí existujú všetky druhy prúdov od feudálno-monarchických, ako zväz ruského ľudu a otvorene kapitalistických, ako kadeti, až po skryté buržoázne, sociálni demokrati, najmä ľavicové sociálne, demokrati, anarchisti, anarchosyndikalisti a ultraľavičiari komunisti. Leninizmus je z nich najľavicovejšie a jediné úplne revolučné hnutie. 3. O koreňoch ľavého a pravého predsudku. Majú spoločný koreň v tom zmysle, že odrážajú tlak tried, ktoré sú nám cudzie. Formy a prostriedky boja proti strane sú rôzne v závislosti od rozdielov v spoločenských vrstvách, ktoré oni, teda deviácie, predstavujú. 4. O boji na dvoch frontoch. Tu nie je čo vysvetľovať. Nerozumiem, prečo s vami súdruh Kantor nesúhlasí. Skom. Ahoj, Stalin. 27. Februára 1931 prvýkrát uverejnené zdravím pracovníkov a zneftu a grozneftu blahoželám pracovníkom a administratívnym a technickým pracovníkom a zneftu a grozneftu k dokončeniu 5-ročného plánu za 2,5 roka. Šťastné víťazstvo, súdruhovia. Nech žijú robotníci SR, ktorí pretrhli reťaze kapitálu.
kapitalizmu a stali sa pánmi svojej krajiny, nech žije sovietská moc, nech žije bolševická strana, i, Stalin 31, marca 1931, pravda Č. 90, 1, apríla 1931, elektrozavod srdečný pozdrav pracovníkom a administratívnym a technickým pracovníkom elektrozavodu, ktorí za 2,5 roka splnili 5-ročný plán, vpred k ďalším víťazstvám, i, Stalin pravda Č. 92, 3, apríla 1931 Magnitogorsk Magnitostroj. 19. mája 1931 pozdravujem robotníkov a vedenie Magnitogorska pri ich prvom vážnom víťazstve. V dňoch 18. 14. mája 1931 stavitelia Magnitogorského hutníckého závodu v telegrame adresovanom IV. Stalin bol informovaný o uvedení bane Magnitnaja do prevádzky. 47. Vpred, súdruhovia, k novým víťazstvám. I, Stalin pravda Č. 136. 19. 5931 predseda predstavenstva Traktorcentra. Všetky strojové a traktorové stanice bratský pozdrav mužom a ženám, technikom a špecialistom a všetkým riadiacim pracovníkom strojových a traktorových staníc pri príležitosti skorého dokončenia osevného plánu 18 miliónov hektárov. Šťastné víťazstvo, súdruhovia. V minulom roku bolo strojovými a traktorovými stanicami posiatých asi 2 milióny hektárov polí EZD. Tento rok, viac ako 18 miliónov hektárov. Strojové a traktorové stanice v minulom roku obsluhovali 2347 EZD. V tomto roku je to 46514 EZD. Toto je cesta od pluhu k traktoru, ktorú prechádza roľnícke hospodárstvo našej krajiny. Nech všetci vedia, že robotnícka trieda Sovietskeho zväzu pevne a sebavedome vedie vpred vec technického prezbrojenia svojho spojenca, pracujúceho roľníka. Dúfajme, že strojové a traktorové stanice nespočinú na dosiahnutých výsledkoch a daný už hotový plán 18 miliónov hektárov plodín sa rozšíri ako protiplán na 20 miliónov hektárov. Dúfajme, že strojové a traktorové stanice sa tam nezastavia a s istotou vykročia za svojimi novými bezprostrednými úlohami, aby pripravili úhor na 5 miliónov hektárov, úspešne zrealizovali zberovú kampaň, zveľadili oranicu na 15 miliónov hektárov a priniesli oziminy na 8 miliónov hektárov, zorganizuje novú tisícku strojových a traktorových staníc a vytvorí tak pôdu pre pokrytie drvivej väčšiny EZD v budúcom roku. Nech všetci vedia, že Sovietsky zväz sa transformuje z krajiny malorolníckého hospodárenia a zaostalej poľnohospodárskej techniky na krajinu veľkého kolektívneho hospodárenia a vyspelej poľnohospodárskej techniky. Vpred, súdruhovia, k novým víťazstvám. I, Stalin pravda Č. 145, 28 5931 predseda predstavenstva Zernotrest. Na všetky obilné farmy vedúcej sile nového sovietského poľnohospodárstva, socialistickému vlajkonosičovi novej techniky a nových metód organizácie poľnohospodárstva, systému obilných statkov, jeho pracovníkom, technikom a špecialistom, jeho vodcom a inštruktorom, bratsky pozdravujeme. Nespoliehajte sa na plnenie plánu siatia, môžete a musíte plán prekročiť, pretože na to máte všetky potrebné schopnosti. Potiahnite svoje zaostávajúce oddiely na Sibíri a najmä na Ďalekom východe, poskytnite všetku možnú pomoc kolektívnym farmám, rozšírte prácu na príprave úrody, hlavnú ďalšiu úlohu obilných štátnych fariem, dosiahnete nové úspechy. Vpred k novým víťazstvám. I, Stalin pravda Č. 147, 35 931 nová situácia, nové úlohy hospodárskej výstavby prejav na schôdzi obchodných vedúcich 23, júna 1931 19, v ústrednom výbore Všezväzovej komunistickej strany bolševikov sa v dňoch 22, 23, júna 1931 konala porada obchodných vedúcich. Stretnutia sa zúčastnili zástupcovia hospodárskych organizácií združených Najvyššou radou národného hospodárstva SR a Ľudovým komisariátom zásobovania SR. IV. Stalin sa na stretnutí 22 a 23 júna zúčastnila na stretnutí 23 júna 1931 vystúpil s prejavom nová situácia, nové úlohy hospodárskej výstavby. Stretnutia sa zúčastnil VEM, Molotov, K. Vorošilov a Andrejov, Lem, Kaganovič a I. Mikojan, NM, Sverník, EMI, Kalinin, GEK, Ordzhonikidze a VV, Kujbyšev, 51. Súdruhovia, z materiálov stretnutia je zrejmé, že z hľadiska plnenia plánu predstavuje náš priemysel dosť pestrý obraz. Existujú odvetvia, ktoré za posledných 5 mesiacov zaznamenali nárast výroby v porovnaní s minulým rokom o 40-50. Existujú odvetvia, ktoré nezaznamenali viac ako 20-30 rast. Napokon, existujú určité odvetvia, ktoré poskytli minimálny nárast, nejakých 6-10 alebo dokonca menej. K tým druhým patrí uholný priemysel a metalurgia železa.
Obrázok, ako vidíte, je pestrý. Ako môžeme vysvetliť túto rozmanitosť? Kde je príčina zaostávania niektorých odvetví? Kde je príčina, že niektoré odvetvia dosahujú rast len 20-25 a uholný priemysel a hutníctvo železa ešte menší rast, zaostávajú za inými odvetviami? Dôvodom je, že v poslednom čase sa radikálne zmenili podmienky pre rozvoj priemyslu, nastala nová situácia, ktorá si vyžaduje nové techniky riadenia a niektorí z našich obchodných manažérov namiesto toho, aby zmenili svoje pracovné metódy, stále pokračujú v práci starým spôsobom. Ide teda o to, že nové podmienky pre rozvoj priemyslu si vyžadujú prácu novým spôsobom, ale niektorí z našich obchodných manažérov tomu nerozumejú a nevidia, že teraz je potrebné riadiť novým spôsobom. To je dôvod, prečo niektoré odvetvia nášho priemyslu zaostávajú. Aké sú tieto nové podmienky pre rozvoj nášho priemyslu? Odkiaľ prišli? Týchto nových podmienok je najmenej 6. Zoberme si tieto podmienky. I. Práca. Hovoríme v prvom rade o poskytovaní pracovnej sily podnikom. Predtým pracovníci zvyčajne chodili do tovární sami, takže v tejto veci existovala určitá závažnosť. A táto gravitácia pramenila z toho, že bola nezamestnanosť, na vidieku bola stratifikácia, chudoba, strach z hladu, ktorý hnal ľudí z dediny do mesta. Pamätáte si formulku? Útek muža z dediny do mesta? Čo prinútilo roľníka behať z dediny do mesta? Strach z hladu, nezamestnanosti, z toho, že dedina bola preňho macochou a bol pripravený utiecť z nej do pekla, len aby si zohnal nejakú prácu. Toto, alebo skoro toto, bolo v nedávnej minulosti aj u nás. Môžeme povedať, že teraz máme presne rovnaký obrázok? Nie, to sa nedá povedať. Naopak, situácia sa teraz radikálne zmenila. A práve preto, že sa situácia zmenila, už nemáme voľný tok pracovnej sily. Čo presne sa za tento čas zmenilo? Poprvé, odstránili sme nezamestnanosť, teda zničili sme silu, ktorá vyvíjala tlak na trh práce. Po druhé, zásadne sme podkopali stratifikáciu na vidieku, prekonali sme teda práve masovú chudobu, ktorá vyhnala roľníka z dediny do mesta. Napokon sme do dedín dodali 10 000 traktorov a poľnohospodárskych strojov, porazili kulakov, zorganizovali kolchozy a dali roľníkom možnosť žiť a pracovať ako ľudia. Teraz už dedina nemôže byť nazývaná macochou pre sedliaka. A práve preto, že ju už nemožno nazvať macochou, roľníčka sa začala usadzovať v dedine a už sme nemali útek sedliaka z dediny do mesta ani gravitačný tok práce. Vidíte, že teraz máme úplne novú situáciu a nové podmienky na poskytovanie pracovnej sily podnikom. Čo z toho vyplýva? Z toho poprvé vyplýva, že sa už nemožno spoliehať na gravitáciu pracovnej sily. To znamená, že musíme prejsť od politiky gravitácie k politike organizovaného náboru pracovníkov pre priemysel. Ale na to existuje len jedna cesta, cesta dohôd medzi hospodárskymi organizáciami a kolektívnymi farmami a kolektívnymi farmármi. Viete, že niektoré hospodárske organizácie a kolektívne farmy sa už vydali touto cestou a skúsenosti ukázali, že prax zmluv prináša vážny úspech tak pre kolektívne farmy, ako aj pre priemyselné podniky. Z toho po druhé vyplýva, že je potrebné okamžite prejsť na mechanizáciu najťažších pracovných procesov, rozvíjať toto podnikanie zo všetkých síl, drevársky priemysel, stavebníctvo, uholný priemysel, nakládka a vykládka, doprava, hutníctvo železa. To samozrejme neznamená, že by ste mali údajne opustiť manuálnu prácu. Naopak, ručná práca bude ešte dlho hrať veľmi dôležitú úlohu vo výrobe. To však znamená, že mechanizácia pracovných procesov je pre nás novou a rozhodujúcou silou, bez ktorej nie je možné udržať tempo ani nový rozsah výroby. Stále máme dosť obchodných manažérov, ktorí neveria ani mechanizácii, ani dohodám s kolektívnymi farmami. Sú to tí istí obchodní manažéri, ktorí nerozumejú novej situácii, nechcú pracovať novým spôsobom a vzdychajú po starých dobrých časoch, keď pracovná sila išla do podnikov sama. Netreba dodávať, že takíto ekonomickí manažéri sú tak ďaleko od zeme, ako sú ďaleko od nových úloh ekonomickej výstavby, ktoré nám nová situácia kladie. Zjavne si myslia, že pracovné ťažkosti sú náhodným javom, že nedostatok pracovnej sily zmizne sám od seba, akoby gravitáciou. Toto je omyl, sú druhovia. Ťažkosti s pôrodom nemôžu samé od seba zmiznúť. Môžu zmiznúť iba v dôsledku nášho vlastného úsilia. Takže nábor pracovnej sily organizovaným spôsobom prostredníctvom zmluv s kolektívnymi farmami, mechanizácia práce, to je úloha. To je situácia pri otázke prvej novej podmienky rozvoja nášho priemyslu. Prejdime k otázke druhej podmienky. I. Robotnícke platy. Práve som hovoril o organizovanom nábore pracovníkov pre naše podniky. Nábor pracovníkov však neznamená robiť celú prácu. Aby sme našim podnikom poskytli pracovnú silu, je potrebné zabezpečiť, aby boli pracovníci prideľovaní do výroby a zloženie pracovníkov v podniku bolo viac menej konštantné. Sotva treba dokazovať, že bez stáleho
personálu pracovníkov, ktorí viac menej ovládajú výrobné techniky a zvyknú si na nové mechanizmy, sa nedá napredovať, nie je možné plniť výrobné plány. V opačnom prípade by sa pracovníci museli za každým preškoliť a polovica času by sa strávila ich zaškolením namiesto použitia na výrobu. Čo sa to s nami teraz vlastne deje? Dá sa povedať, že zloženie pracovníkov v našich podnikoch je viac menej konštantné? Nie, to sa bohužiaľ povedať nedá. Naopak, v našich podnikoch stále máme tzv. Fluktuáciu práce. Navyše v mnohých podnikoch fluktuácia pracovnej sily nielen nemizne, ale naopak rastie a zintenzívňuje sa. V každom prípade nájdete málo podnikov, kde sa zloženie pracovníkov nezmení v priebehu 6 mesiacov alebo dokonca štvrtiny aspoň o 30-40. Predtým, v období priemyselnej obnovy, keď bolo naše technické vybavenie jednoduché a rozsah výroby malý, bolo možné nejako tolerovať tzv. Fluktuáciu práce. Teraz je to už iná vec. Teraz sa situácia radikálne zmenila. Teraz, v období rozsiahlej rekonštrukcie, keď sa rozsah výroby stal gigantickým a technické vybavenie sa stalo mimoriadne zložitým, sa fluktuácia pracovnej sily stala metlou výroby, ktorá dezorganizovala naše podniky. Tolerovať fluktuáciu pracovnej sily v súčasnosti znamená dezintegrovať náš priemysel, zničiť možnosť plnenia výrobných plánov a podkopať možnosť zlepšovania kvality produktov. Aký je dôvod fluktuácie pracovnej sily? V nesprávnej organizácii miest, v nesprávnom tarifnom systéme, v ľavicovom vyrovnávaní v oblasti miest. V mnohých podnikoch sú tarifné sadzby nastavené tak, že rozdiel medzi kvalifikovanou a nekvalifikovanou pracovnou silou, medzi ťažkou a ľahkou prácou takmer zaniká. Zrovnoprávnenie vedie k tomu, že nekvalifikovaný robotník nemá záujem prejsť ku kvalifikovanému robotníkovi a je tak zbavený perspektívy postupu, preto sa vo výrobe cíti ako dačo, ktorý pracuje len dočasne, aby si zarobil peniaze navyše trochu a potom ísť niekam inam alebo na iné miesto hľadať šťastie. Zrovnoprávnenie vedie k tomu, že kvalifikovaný pracovník je nútený prechádzať z podniku do podniku, aby nakoniec našiel podnik, kde možno kvalifikovanú pracovnú silu náležite ohodnotiť. Preto všeobecný pohyb od podniku k podniku, fluktuácia práce. Na zničenie tohto zla je potrebné zrušiť vyrovnávanie a rozbiť starý tarifný systém. Na odstránenie tohto zla je potrebné zorganizovať tarifný systém, ktorý by zohľadňoval rozdiel medzi kvalifikovanou a nekvalifikovanou prácou, medzi ťažkou a ľahkou prácou. Nedá sa tolerovať, aby kolár v železiarskom a oceliarskom priemysle dostával rovnakú sumu ako zametač. Nemožno tolerovať, aby rušňovodič zarábal rovnakú sumu ako sčítač. Marx a Lenin hovoria, že rozdiel medzi kvalifikovanou a nekvalifikovanou prácou bude existovať aj za socializmu, aj po zrušení tried, že až za komunizmu by tento rozdiel mal zmiznúť, že vzhľadom na to by mali byť mzdy aj za socializmu, platené podľa práce a nie podľa potreby. Ale naši rovnostári z radov obchodných manažérov a odborárov s tým nesúhlasia a veria, že tento rozdiel už v našom sovietskom systéme zmizol. Kto má pravdu, Marx a Lenin alebo ekvalizéry? Musíme predpokladať, že Marx a Lenin sú tu správne. Z toho však vyplýva, že kto teraz buduje tarifný systém na princípoch vyrovnávania bez toho, aby bral do úvahy rozdiel medzi kvalifikovanou a nekvalifikovanou prácou, rozchádza sa s marxizmom, rozchádza sa s leninizmom. V každom odvetví priemyslu, v každom podniku, v každej dielni sú popredné skupiny viac či menej kvalifikovaných robotníkov, ktorých treba zaradiť predovšetkým do výroby, ak chceme skutočne zabezpečiť stále zloženie robotníkov v podniku. Oni, tieto vedúce skupiny pracovníkov, tvoria hlavný článok vo výrobe. Prideliť ich do podniku, do dielne znamená zabezpečiť celú skladbu robotníkov a radikálne podkopať plynulosť pracovnej sily. Ako ich priradiť podniku? Zabezpečiť ich možno len ich povýšením, zvyšovaným úrovne ich miest, organizáciou miest spôsobom, ktorý zodpovedá kvalifikácii pracovníka. Čo to znamená tlačiť ich nahora, zvyšovať im mzdy? K čomu to môže viesť vo vzťahu k nekvalifikovaným pracovníkom? To okrem iného znamená otvárať perspektívy pre nekvalifikovaných pracovníkov a dávať im podnety, aby sa posunuli vyššie, aby sa posunuli medzi kvalifikovaných. Sami viete, že teraz potrebujeme 100 000 a milióny kvalifikovaných pracovníkov. Aby sa však vytvoril káder kvalifikovaných pracovníkov, je potrebné dať neškoleným pracovníkom stimuli a perspektívy, aby napredovali. A čím odvážnejšie sa vydáme touto cestou, tým lepšie, pretože to je hlavný prostriedok na elimináciu fluktuácie pracovnej sily. Šetriť v tejto veci znamená spáchať trestný čin, ísť proti záujmom nášho socialistického priemyslu. To však nie je všetko. Na udržanie pracovníkov v podniku je potrebné ďalej zlepšovať ponuku a životné podmienky pracovníkov. Nemožno poprieť, že v oblasti bytovej výstavby a zásobovania robotníkov sa za posledné roky urobilo pomerne veľa. Ale to, čo sa urobilo,
sílo úplne nepostačuje na pokrytie rýchlo rastúcich potrieb pracovníkov. Nemožno tvrdiť, že predtým tu bolo menej bytov ako teraz a že vzhľadom na to možno byť pokojný s dosiahnutými výsledkami. Nemožno sa odvolávať ani na skutočnosť, že predtým bola zásoba pracovníkov oveľa horšia ako teraz a že vzhľadom na to možno byť spokojný s existujúcou situáciou. Len prehnití a poriadne prehnití ľudia sa môžu utešovať odkazmi na minulosť. Musíme vychádzať nie z minulosti, ale z rastúcich potrieb pracujúcich v súčasnosti. Musíme pochopiť, že životné podmienky našich pracovníkov sa radikálne zmenili. Robotník dnes už nie je tým, čím býval. Moderný robotník, náš sovietský robotník, chce žiť s pokrytím všetkých svojich hmotných a kultúrnych potrieb ako v zmysle zásobovania potravinami, tak v zmysle bývania, ako aj v zmysle zabezpečenia kultúrnych a všetkých ostatných potrieb. Má na to právo a my sme povinní mu tieto podmienky poskytnúť. Pravda, že u nás netrpí nezamestnanosťou, je oslobodený od jarma kapitalizmu, už nie je otrokom, ale pánom svojho biznisu. Ale to nestačí. Požaduje zabezpečenie všetkých svojich materiálnych a kultúrnych potrieb a my sme povinní túto požiadavku splniť. Nezabúdajte, že my sami teraz kladieme na pracovníka určité požiadavky, vyžadujeme od neho pracovnú disciplínu, tvrdú prácu, súťaživosť, šokovú prácu. Nezabúdajte, že veľká väčšina robotníkov prijala tieto požiadavky sovietskej moci s veľkým nadšením a hrdinsky ich naplňa. Nečudujte sa preto, že realizáciou požiadaviek sovietskej moci budú robotníci zasa požadovať, aby plnila svoje záväzky na ďalšie zlepšenie materiálnej a kultúrnej situácie robotníkov. Takže odstrániť fluktuáciu práce, zrušiť systém vyrovnávania, správne organizovať mzdy, zlepšiť životné podmienky pracovníkov, taká je úloha. To je situácia pri otázke druhej novej podmienky rozvoja nášho priemyslu. Prejdime k otázke tretej podmienky. I. Organizácia práce. Vyššie som hovoril o potrebe eliminovať fluktuáciu práce a zabezpečiť pracovníkov v podnikoch. No zabezpečením pracovníkov sa celá záležitosť nekončí. Nestačí dosiahnuť zničenie tekutosti. Taktiež je potrebné dať pracovníkom také pracovné podmienky, ktoré by im poskytli možnosť pracovať efektívne, zvýšiť produktivitu a zlepšiť kvalitu výrobkov. Je preto potrebné organizovať prácu v podnikoch tak, aby produktivita rástla z mesiaca na mesiac, zo štvrť roka na štvrť rok. Dá sa povedať, že súčasná aktuálna organizácia práce v našich podnikoch zodpovedá moderným požiadavkám výroby, to sa bohužiaľ povedať nedá. V každom prípade máme ešte množstvo podnikov, kde je organizácia práce mimoriadne zlá, kde namiesto poriadku a dôslednosti v práci vládne neporiadok a zmetok, kde namiesto zodpovednosti za prácu úplná nezodpovednosť a neosobnosť. Čo je to depersonalizácia? Anonymita je absencia akejkoľvek zodpovednosti za pridelenú prácu, absencia zodpovednosti za mechanizmy, za stroje, za nástroje. Je jasné, že s depersonalizáciou nemôže byť reč o nejakom vážnom zvýšení produktivity práce, o zlepšení kvality výrobkov, o starostlivosti o mechanizmy, obrábacie stroje a nástroje. Viete, k čomu viedla depersonalizácia železničnej dopravy? To vedie k rovnakým výsledkom v priemysle. Zničili sme neosobnosť železničnej dopravy a zlepšili prácu tej druhej. To isté musíme urobiť aj v priemysle, aby sme jeho prácu pozdvihli na najvyššiu úroveň. Predtým sa ešte dalo nejako vyžiť s nesprávnou organizáciou práce, ktorá pohodlne koexistuje s neosobnosťou a nezodpovednosťou každého zamestnanca za danú konkrétnu prácu. Teraz je to už iná vec. Teraz je situácia úplne iná. Pri súčasnom obrovskom rozsahu výroby a prítomnosti obrovských podnikov je neosobnosť takou pohromou priemyslu, že predstavuje hrozbu pre všetky naše výrobné a organizačné úspechy v podnikoch. Ako by sa mohla neosobnosť zakoreniť v mnohých podnikoch? Do podnikov prišla ako nelegálna spoločníčka neprerušenej spoločnosti. Bolo by nesprávne tvrdiť, že kontinuita nevyhnutne zahŕňa neosobnosť vo výrobe. So správnou organizáciou práce, s organizáciou zodpovednosti každého za konkrétnu prácu, s prítomnosťou určitých skupín pracovníkov zaradených do mechanizmov, strojov, so správnou organizáciou zmien, ktoré nie sú navzájom horšie v kvalite a kvalifikácii, za týchto podmienok vedie nepretržitá práca k obrovskému zvýšeniu produktivity práce, zlepšeniu kvality práce, vykoreneniu neosobnosti. Ide napríklad o železničnú dopravu, kde je teraz nepretržitá prevádzka, ale už neexistuje anonymita. Dá sa povedať, že v priemyselných podnikoch máme rovnako priaznivý obraz s kontinuitou? To sa bohužiaľ povedať nedá. Faktom je, že množstvo podnikov prešlo na nepretržitú prácu príliš unáhlene, bez toho, aby si pripravili vhodné podmienky, bez riadneho organizovania zmien, ktoré boli viac menej rovnocenné v kvalite a kvalifikácii, bez toho, aby za túto špecifickú prácu organizovali zodpovednosť každého. A to viedlo k tomu, že kontinuita
ponechaná vôli živlov sa zmenila na neosobnosť. Výsledkom je, že v mnohých podnikoch máme papierovú, verbálnu kontinuitu a nepapierovú, skutočnú neosobnosť. Výsledkom je nedostatok zmyslu pre zodpovednosť za prácu, nedbalý prístup k mechanizmom, masívne poruchy strojov a nedostatok podnetov na zvyšovanie produktivity práce. Nie nadarmo sa hovorí, zvýšili by sme produktivitu práce a zlepšili podnikanie, ale kto nás ocení, keď nikto za nič nezodpovedá? Z toho vyplýva, že niektorí naši súdruhovia sa sem tam ponáhľali so zavedením nepretržitého prerušenia a vo svojom zhone nepretržité prerušenie deformovali a zmenili ho na neosobné. Na odstránenie tejto situácie a zničenie anonymity existujú dva spôsoby. Alebo zmeniť podmienky vykonávania nepretržitého prerušenia tak, aby sa nepretržité prerušenie nezmenilo na neosobnosť podľa vzoru toho, čo sa robilo vo vzťahu k železničnej doprave. Alebo tam, kde momentálne nie sú priaznivé podmienky na takýto experiment. Zahodiť papierové nepretržité prerušenie, prejsť dočasne na 6-dňové prerušenie, ako to bolo nedávno v traktorovom závode Stalingrad, a pripraviť podmienky tak, aby v prípade potreby potom sa vráťte k tej skutočnej, nie papierovej kontinuite, vráťte sa možno ku kontinuite, ale bez depersonalizácie. Neexistujú žiadne iné východiská. Niet pochýb o tom, že naši obchodní manažéri tomu všetkému celkom dobre rozumejú. Ale oni mlčia, prečo? Pretože sa očividne boja pravdy. Ale odkedy sa bolševici začali báť pravdy? Nie je pravda, že v mnohých podnikoch sa kontinuita zmenila na neosobnosť, že kontinuita je tak zdeformovaná do posledného stupňa? Otázkou je, kto potrebuje takúto kontinuitu? Kto by si trúfol povedať, že záujmy zachovania tohto referátu a pokrivenej kontinuity sú vyššie ako záujmy správnej organizácie práce, nad záujmy rozvoja produktivity práce, nad záujmy skutočnej kontinuity, nad záujmy nášho socialistického priemyslu? Nie je jasné, že čím skôr pochováme kontinuitu papiera, tým skôr dosiahneme správnu organizáciu práce? Niektorí súdruhovia si myslia, že odosobnenie sa dá zničiť kúzlami a vysielanými prejavmi. V každom prípade poznám množstvo obchodných manažérov, ktorí sa vo svojom boji proti zbaveniu osobnej zodpovednosti obmedzujú na to, že na poradách občas vystúpia s nadávkami na zbavenie osobnej zodpovednosti, pričom zrejme veria, že po takýchto prejavoch už samotná depersonalizácia by mala zmiznúť, aby som tak povedal, aby gravitácia. Hlboko sa mýlia, ak si myslia, že depersonalizáciu možno z praxe odstrániť rečami a kúzlami. Nie, súdruhovia, neosobnosť nikdy sama od seba nezmizne. Zničiť to môžeme a musíme len my sami, pretože ty a ja sme pri moci a my sme spolu s tebou zodpovední za všetko, vrátane depersonalizácie. Myslím si, že by bolo oveľa lepšie, keby naši ekonomickí lídri namiesto rečí a zaklínadiel sedeli povedzme mesiac alebo dva v bani alebo vo fabrike a študovali všetky detaily a maličkosti organizácie, pracovnej sily, zničená by vlastne bola anonymita a potom by sa skúsenosti z tohto podniku rozšírili do iných podnikov. To by bolo oveľa lepšie. Bol by to skutočný boj proti depersonalizácii, boj za správnu, bolševickú organizáciu práce, boj za správnu rovnováhu síl v podniku. Takže odstrániť neosobnosť, zlepšiť organizáciu práce a správne rozložiť sily v podniku, taká je úloha. Taká je situácia pri otázke tretej novej podmienky rozvoja nášho priemyslu. Prejdime k otázke štvrtej podmienky. IU. Otázka priemyselnej a technickej inteligencie robotníckej triedy. Situácia sa zmenila aj vo vzťahu k veliteľskému personálu priemyslu vo všeobecnosti a najmä vo vzťahu k inžinierskému a technickému personálu. Predtým bola situácia u nás taká, že hlavným zdrojom celého nášho priemyslu bola ukrajinská uholná a hutnícka základňa. Ukrajina dodávala kov do všetkých našich priemyselných regiónov, ako na juh, tak aj do Moskvy a Leningradu. Dodávala uhlie aj našim hlavným podnikom v SR. Tu vylučujem Ural, pretože v tomto smere bol podiel Uralu v porovnaní s Donbasom zanedbateľný. V súlade s tým sme mali tri hlavné centrá pre rozvoj priemyselného veliteľského personálu. Juh, Moskovský okres, Leningradský okres. Je jasné, že za tohto stavu by sme si ako tak vystačili s minimum inžiniersko-technických síl, ktorými by naša krajina mohla disponovať len vtedy. V nedávnej minulosti to tak bolo. Teraz však máme úplne inú situáciu. Teraz je, myslím, jasné, že pri zachovaní súčasného tempa rozvoja a gigantického rozsahu výroby sa už nemôžeme spoliehať len na ukrajinskú uholnú a hutnícku základňu. Viete, že už nemáme dostatok ukrajinského uhlia a kovu, napriek rastu ich produkcie. Viete, že sme kvôli tomu nútení vytvoriť novú uholnú a hutnícku základňu na východe Ural Kuzbas. Viete, že túto základňu vytvárame nie bez úspechu, ale to nestačí. Musíme ďalej vytvoriť metalurgiu na samotnej Sibíri a
aby sme uspokojili jej rastúce potreby, a už ho tvoríme. Potrebujeme tiež vytvoriť novú základňu pre metalurgiu neželezných kovov v Kazachstane, v Turkestane. Musíme konečne rozvinúť rozsiahlu výstavbu železníc. Je to diktované záujmami SRAKO celku, záujmami okrajových republik, ako aj záujmami centra. Z toho však vyplýva, že si už nevystačíme s minimum inžinierských, technických a veliteľských síl priemyslu, s ktorými sme si vystačili predtým. Z toho vyplýva, že staré centrá na formovanie ženiných a technických síl už nestačia, že je potrebné vytvoriť celú sieť nových centier, na Urale, na Sibíri, v Strednej Ázii. Teraz si musíme zabezpečiť 3-krát, 5-krát viac ženiných, technických a priemyselných veliteľských síl, ak skutočne uvažujeme o realizácii programu socialistickej industrializácie SR. Ale nepotrebujeme len nejaké veliteľské a inžinierské sily. Potrebujeme veliteľské a inžinierské sily, ktoré sú schopné porozumieť politike robotníckej triedy našej krajiny, schopné internalizovať túto politiku a pripravené ju svedomito realizovať. Čo to znamená? To znamená, že naša krajina vstúpila do fázy rozvoja, keď si robotnícka trieda musí vytvoriť vlastnú výrobnú a technickú inteligenciu, schopnú brániť svoje záujmy vo výrobe ako záujmy vládnúcej triedy. Ani jedna vládnúca trieda sa nezaobišla bez vlastnej inteligencie. Niet dôvodu pochybovať o tom, že aj robotnícka trieda SR sa nezaobíde bez vlastnej výrobnej a technickej inteligencie. Sovietska vláda vzala túto okolnosť do úvahy a otvorila dvere vysokých škôl vo všetkých odvetviach národného hospodárstva ľuďom z robotníckej triedy a robotníckeho roľníctva. Viete, že 10 000 robotnícko-roľníckej mládeže teraz študujú na vysokých školách. Ak predtým v kapitalizme boli vysoké školy monopolom Barčukov, teraz v sovietskom systéme tam dominantnú silu predstavuje robotnícko-roľnícka mládež. Niet pochýb o tom, že čoskoro dostaneme z našich vzdelávacích inštitúcií tisíce nových technikov a inžinierov, nových veliteľov nášho priemyslu. Ale to je len jedna stránka veci. Druhá stránka veci je, že výrobná a technická inteligencia robotníckej triedy sa bude formovať nielen z ľudí, ktorí prešli vysokoškolským vzdelaním, ale bude sa rekrutovať aj z praktických pracovníkov našich podnikov, z kvalifikovaných robotníkov, z TZV, kultúrne sily robotníckej triedy v závode, v továrni, v bani. Iniciátori konkurencie, vedúci šokových brigád, praktickí inšpirátori vzopätia práce, organizátori prác na niektorých stavbách, to je nová vrstva robotníckej triedy, ktorá spolu so súdruhmi, ktorí prešli vysokoškolským vzdelaním, by mal tvoriť jadro robotníckej inteligencie, jadro veliteľského štábu nášho priemyslu. Úlohou nie je vymazať týchto podnikavých súdruhov z dola, odvážne ich povýšiť na veliteľské pozície, dať im možnosť preukázať svoje organizačné schopnosti, dať im možnosť doplniť si vedomosti a vytvoriť vhodné prostredie pre bez toho, aby na to šetrili peniaze. Medzi týmito súdruhmi je dosť veľa nestraníkov. To však nemôže slúžiť ako prekážka na ich odvážne presadzovanie do vedúcich pozícií. Práve naopak, práve ich, týchto nestraníckych súdruhov treba obklopiť osobitnou pozornosťou, treba povyšovať do veliteľských funkcií, aby sa v praxi presvedčili, že strana si vie vážiť schopných a talentovaných pracovníkov. Niektorí súdruhovia si myslia, že do vedúcich pozícií v továrňach môžu postúpiť len súdruhovia zo strany. Na tomto základe často vytierajú schopných a podnikavých nestraníckych súdruhov, pričom na prvé miesto stavajú členov strany, hoci sú menej schopní a neiniciatívni. Netreba dodávať, že nie je nič hlúpejšie a reakčnejšie ako takáto, tak povediac, politika. Sotva treba dokazovať, že takáto politika môže stranu len zdiskreditovať a odsudziť nestraníckych pracovníkov zo strany. Našou politikou vôbec nie je urobiť zo strany uzavretú kastu. Našou zásadou je, že medzi straníckymi a nestraníckymi pracovníkmi by mala vládnuť atmosféra vzájomnej dôvery, atmosféra vzájomného overovania, Lenin. Naša strana je silná v robotníckej triede okrem iného aj preto, že presadzuje práve túto politiku. Takže zabezpečiť, aby robotnícka trieda SR mala vlastnú výrobnú a technickú inteligenciu, taká je úloha. Taká je situácia pri otázke štvrtej novej podmienky rozvoja nášho priemyslu. Prejdime k otázke piatej podmienky. V náznaky obratu medzi starou priemyselnou a technickou inteligenciou inak je postavená aj otázka postoja k starej, buržoáznej výrobnej a technickej inteligencii. Asi pred 2 rokmi bola situácia u nás taká, že najkvalifikovanejšia časť starej technickej inteligencie bola nakazená sabotážnou chorobou. Navyše sabotáž bola vtedy akousi módou. Niektorí škodili, iní kryli sabotérov, iní si umývali ruky a zostali neutrálni a ďalší kolísali medzi sovietskou mocou a sabotérmi. Samozrejme, väčšina starej technickej inteligencie pokračovala v práci viac menej lojálne. Ale tu nehovoríme o väčšine, ale o najkvalifikovanejšej časti technickej inteligencie. Ako sabotážne hnutie
hnutie vzniklo, ako sa pestovalo, zhoršenie triedneho boja v SR, útočná politika sovietskej moci voči kapitalistickým prvkom mesta a vidieka, ich odpor voči politike sovietskej moci, zložitosť medzinárodnej situácie, ťažkosti kolektívneho a výstavba štátnej farmy, ak aktivitu bojovej časti záškodníkov posilnili intervencionistické podniky imperialistov z kapitalistických krajín a obilné ťažkosti v krajine, tak váhanie ďalšej časti starej technickej inteligencie voči aktívnym záškodníkom umocnili módne reči, trockisticko-menševických rečníkov o tom, že z kolektívnych a štátnych fariem aj tak nič nebude. Sovietska vláda stále degeneruje a musí čoskoro padnúť, samotní bolševici presadzujú intervenciu svojou politikou ať, navyše aj keď niektorí starí bolševici z radov pravicových deviatijúcov v tomto období neodolali poblázneniu a odklonili sa od strany, nie sa prečo čudovať, že istá časť starej zakolísala aj technická inteligencia, ktorá bolševizmu nikdy nevoňala. Je jasné, že za tohto stavu vecí mohla sovietska vláda uplatňovať vo vzťahu k starej technickej inteligencii iba jednu jedinú politiku, politiku porážky aktívnych sabotérov, stratifikáciu neutrálov a prilákanie lojálnych. Stalo sa to pred rokom alebo dvoma. Dá sa povedať, že teraz máme presne rovnakú situáciu? Nie, to sa nedá povedať. Naopak, teraz máme úplne inú situáciu. Na začiatok sme porazili a úspešne prekonávame kapitalistické prvky mesta a vidieka. Samozrejme, to nemôže potešiť starú inteligenciu. Je veľmi pravdepodobné, že svojim zlomeným priateľom stále vyjadrujú sústrasť. Nestáva sa však, že by sympatizanti a najmä neutrálni a váhaví dobrovoľne súhlasili so zdieľaním osudu svojich aktívnych priateľov, keď títo utrpeli krutú a nenapraviteľnú porážku. Ďalej sme prekonali ťažkosti s obilím a nie len, že sme ich prekonali, ale vyvážame do zahraničia také množstva obilia, aké sme ešte nikdy počas existencie sovietskej moci nevyviezli. Preto zaniká aj tento argument váhajúcich. Ďalej, teraz už aj slepí vidia, že na čele výstavby kolektívnych a štátnych fariem sme definitívne zvíťazili, keď sme dosiahli najväčšie úspechy. V dôsledku toho sa najdôležitejšia vec v arzenálu starej inteligencie dostala do priepasti. Čo sa týka intervencionistických nádejí buržoáznej inteligencie, treba priznať, že sa z nich, aspoň zatiaľ, vykľul dom na piesku. V skutočnosti slúbili intervenciu na 6 rokov a nikdy sa nepokúsili zasiahnuť. Je na čase priznať, že našu bystrú buržoáznu inteligenciu jednoducho vodili za nos. To ani nehovorím o tom, že už samotné správanie aktívnych sabotérov na známom procese v Moskve malo odhaliť a vlastne vyvrátiť myšlienku sabotáže. Je jasné, že tieto nové okolnosti nemohli zostať bez vplyvu na našu starú technickú inteligenciu. Nová situácia mala vytvoriť a skutočne vytvorila nové nálady medzi starou technickou inteligenciou. To vlastne vysvetľuje skutočnosť, že máme isté náznaky obratu určitej časti tejto inteligencie, ktorá predtým sympatizovala so sabotérmi, k sovietskej moci. Skutočnosť, že nie len táto vrstva starej inteligencie, ale aj istí včerajší diverzanti, významná časť včerajších diverzantov, začínajú pracovať v množstve závodov a tovární spolu s robotníckou triedou, táto skutočnosť nepochybne naznačuje, že obrat medzi stará technická inteligencia už začala. To samozrejme neznamená, že nemáme viac škodcov. Nie, to neznamená. Dokiaľ budeme mať triedy, kým budeme mať kapitalistické prostredie, sú a budú sabotéri. To však znamená, že keďže značná časť starej technickej inteligencie, ktorá predtým tak či onak sympatizovala so sabotérmi, sa teraz obrátila k sovietskej moci, zostáva už len malý počet aktívnych sabotérov, sú izolovaní a budú musí ísť zatiaľ hlboko pod zem. Ale z toho vyplýva, že sa musí patrične zmeniť aj naša politika voči starej technickej inteligencii. Ak sa v čase vrcholiacej sabotáže náš postoj k starej technickej inteligencii vyjadroval najmä politikou porážky, tak teraz, v období obratu tejto inteligencie k sovietskej moci, by sa náš postoj k nej mal prejavovať najmä politikou porážky, prilákať a starať sa oň. Bolo by nesprávne a nie dialektické pokračovať v starej politike za nových, zmenených podmienok. Bolo by hlúpe a nerozumné považovať teraz takmer každého špecialistu a inžiniera starej školy za neodhaleného zločinca a sabotéra. Špecializmus bola zostáva v našej krajine vždy považovaný za škodlivý a hanebný jav. Takže zmeniť postoj k inžinierským a technickým silám starej školy, prejaviť im viac pozornosti a starostlivosti, odvážnejšie ich zapojiť do práce, taká je úloha. Taká je situácia pri otázke 5. novej podmienky rozvoja nášho priemyslu. Prejdime k otázke poslednej podmienky. Vy. O samofinancovaní obrázok by bol neúplný, keby som sa nedotkol ešte jednej novej podmienky. Hovoríme o zdrojoch akumulácie pre priemysel, pre národné hospodárstvo a o zvyšovaní miery tejto akumulácie. Čo je nové a špeciálne vo vývoji nášho priemyslu z pohľadu akumulácie? Faktom je, že
staré zdroje akumulácie už nestačia na ďalšiu expanziu priemyslu. Faktom je, že ak chceme skutočne udržať a rozvíjať bolševické tempo industrializácie, je potrebné nájsť nové zdroje akumulácie a posilniť staré. Z histórie kapitalistických krajín je známe, že nejeden mladý štát, ktorý chcel pozdvihnúť svoj priemysel na vyššiu úroveň, sa nezaobišiel bez vonkajšej pomoci v podobe dlhodobých úverov či pôžičiek. Na základe toho kapitalisti západných krajín úplne odmietli našej krajine úvery a pôžičky v domnení, že nedostatok úverov a pôžičiek by určite bránil industrializácii našej krajiny. Ale kapitalisti sa mýlili. Nebrali do úvahy skutočnosť, že naša krajina má na rozdiel od kapitalistických krajín niektoré špeciálne zdroje akumulácie dostatočné na obnovu a ďalší rozvoj priemyslu. A skutočne, obnovili sme nielen priemysel, nielen poľnohospodárstvo a dopravu, ale už sa nám podarilo zrealizovať veľkolepú úlohu rekonštrukcie ťažkého priemyslu, poľnohospodárstva a dopravy. Je jasné, že sme na túto záležitosť minuli desiatky miliárd rubľov. Odkiaľ sa vzali tieto miliardy? Z ľahkého priemyslu, z poľnohospodárstva, z rozpočtových úspor. Tak toto u nás donedávna išlo. Teraz sú veci úplne iné. Ak predtým staré zdroje akumulácie postačovali na rekonštrukciu priemyslu a dopravy, teraz už zjavne začínajú byť nedostatočné. Teraz nejde o rekonštrukciu starého priemyslu. Ide o vytvorenie nového, technicky vyzbrojeného priemyslu na Urale, Sibíria, Kazachstane. Ide o vytvorenie novej veľkovýroby v obilných, živočíšnych a surovinových oblastiach SR. Ide o vytvorenie novej železničnej siete medzi východom a západom SR. Je jasné, že staré zdroje akumulácie nemôžu stačiť na tento grandiózny podnik. To však nie je všetko. K tomu treba prirátať fakt, že v mnohých našich podnikoch a hospodárskych organizáciách boli vďaka zlému vedeniu obchodu úplne podkopané princípy nákladového účtovníctva. Faktom je, že mnohé podniky a obchodné organizácie už dávno prestali počítať, kalkulovať a zostavovať primerané bilancie príjmov a výdavkov. Faktom je, že v mnohých podnikoch a hospodárskych organizáciách pojmy hospodársky režim, zníženie neproduktívnych nákladov, racionalizácia výroby už dávno vyšli z módy. Očividne rátajú s tým, že štátna banka nám stále poskytne potrebné sumy. Faktom je, že v poslednom čase sa výrobné náklady vo viacerých podnikoch začali zvyšovať. Dostanú za úlohu znížiť výrobné náklady o 10 a viac percent, no zvyšujú ich. Čo je zníženie nákladov? Viete, že každé percento zníženia nákladov znamená akumuláciu 150-200 miliónov rubľov v rámci odvetvia. Je jasné, že zvyšovanie výrobných nákladov za týchto podmienok znamená stratu stoviek miliónov rubľov pre priemysel a celé národné hospodárstvo. Z toho všetkého vyplýva, že sa už nemôžeme spoliehať len na ľahký priemysel, len na rozpočtové úspory, len na príjmy z poľnohospodárstva. Ľahký priemysel predstavuje bohatý zdroj akumulácie a teraz má všetky šance na ďalší rozvoj, ale tento zdroj nie je neobmedzený. Poľnohospodárstvo predstavuje rovnako bohatý zdroj akumulácie, no teraz, v období svojej rekonštrukcie, samo potrebuje finančnú pomoc od štátu. Čo sa týka rozpočtových úspor, sami viete, že nemôžu a ani by nemali byť neobmedzené. Čo zostáva? Ťažký priemysel zostáva. Preto je potrebné zabezpečiť, aby ťažký priemysel a predovšetkým jeho strojárska časť produkovala aj úspory. Posilňovaným a rozširovaním starých zdrojov akumulácie je preto potrebné zabezpečiť, aby aj ťažký priemysel a predovšetkým strojárstvo produkoval akumuláciu. Toto je cesta von. Čo je k tomu potrebné? Odstránenie zlého hospodárenia, mobilizácia vnútorných priemyselných zdrojov, zavedenie a posilnenie nákladového účtovníctva vo všetkých našich podnikoch, systematické znižovanie nákladov, posilnenie vnútropriemyselnej akumulácie vo všetkých odvetviach bez výnimky. Toto je cesta von. Takže zaviesť a posilniť samofinancovanie, zvýšiť vnútropriemyselnú akumuláciu, to je úloha. Pracovať novým spôsobom, viesť novým spôsobom, to sú, súdruhovia, nové podmienky pre rozvoj nášho priemyslu. Význam týchto nových podmienok je v tom, že vytvárajú novú situáciu pre priemysel, vyžadujúcu si nové metódy práce, nové metódy riadenia. Takže, a ukazuje sa teda, že sa už nemožno spoliehať ako predtým na gravitáciu pracovnej sily. Aby sa priemyslu zabezpečila pracovná sila, je potrebné ju organizovane naverbovať, je potrebné prácu mechanizovať. Myslieť si, že sa pri našom tempe práce a rozsahu výroby zaobídeme bez mechanizácie, znamená dúfať, že dokážeme naberať more lyžičkou. B. Ďalej sa ukazuje, že fluktuáciu pracovnej sily v priemysle už nemožno tolerovať. Aby sme sa zbavili tohto zla, je potrebné organizovať mzdy novým spôsobom a viac menej konštantné zloženie pracovníkov v podnikoch. C. Ďalej sa ukazuje, že už nemôžeme tolerovať depersonalizáciu vo výrobe. Aby sme sa zbavili tohto zla, je potrebné organizovať prácu novým
spôsobom, je potrebné usporiadať sily tak, aby každá skupina pracovníkov bola zodpovedná za prácu, za mechanizmy, za stroje, za kvalitu, diela. D. Ďalej sa ukazuje, že s minimum starých inžinierských a technických síl, ktoré sme zdedili z buržoázneho Ruska, sa už po starom nedá vystačiť. Aby sa zvýšilo súčasné tempo a rozsah výroby, je potrebné zabezpečiť, aby robotnícka trieda mala vlastnú výrobnú a technickú inteligenciu. E. Ďalej sa ukazuje, že starým spôsobom je nemožné dať dokopy všetkých odborníkov a inžinierské a technické sily starej školy. Aby sme vzali do úvahy zmenenú situáciu, musíme zmeniť našu politiku a ukázať maximálnu starostlivosť tým odborníkom a inžinierským a technickým silám starej školy, ktorí sa definitívne obracajú k robotníckej triede. F. Nakoniec sa ukazuje, že sa nemôžeme naďalej spoliehať na staré zdroje akumulácie starým spôsobom. Na zabezpečenie ďalšieho rozvoja priemyslu a poľnohospodárstva je potrebné uviesť do činnosti nové zdroje akumulácie, odstrániť zlé hospodárenie, zaviesť nákladové účtovníctvo, znížiť náklady a zvýšiť vnútropriemyselnú akumuláciu. To sú nové podmienky pre rozvoj priemyslu, vyžadujúce nové metódy práce, nové metódy riadenia hospodárskej výstavby. Čo je potrebné na znovu objavenie vodcovstva? To si v prvom rade vyžaduje, aby naši ekonomickí lídri rozumeli novej situácii, študovali konkrétne nové podmienky pre rozvoj priemyslu a reštrukturalizovali svoju prácu v súlade s požiadavkami novej situácie. To si ďalej vyžaduje, aby naši ekonomickí manažéri riadili podniky nie všeobecne, nie zo vzduchu, ale špecificky, objektívne, aby ku každej záležitosti nepristupovali z hľadiska všeobecnej reči, ale prísne obchodne, spôsobom, aby sa neobmedzovali na papierovú odpoveď alebo všeobecné frázy a slogany, ale išli do techniky veci, ponorili sa do detailov veci, ponorili sa do maličkostí, pretože teraz sa veľké veci budujú z malé veci. To si ďalej vyžaduje, aby sa naše súčasné ťažkopádne združenia, ktoré niekedy zahŕňajú 100-200 podnikov, okamžite rozčlenili a rozdelili do niekoľkých združení. Je jasné, že predseda združenia, ktoré sa zaoberá stovkou alebo viacerými fabrikami, nemôže skutočne poznať tieto fabriky, ich možnosti a prácu. Je jasné, že bez toho, aby poznal fabriky, nie je schopný ich riadiť. Preto, aby mali predsedovia spolkov možnosť skutočne študovať továrne a riadiť ich, je potrebné ich odbremeniť od prebytku fabrík, je potrebné rozdeliť spolky do viacerých spolkov a priblížiť spolky továrne. To si ďalej vyžaduje, aby naše združenia prešli od kolegiálneho riadenia k individuálnemu riadeniu. Teraz je situácia taká, že 10-15 ľudí sedí v radách asociácie a píše príspevky a diskutuje. Tak toto už ďalej nezvládnete, sú druhovia. Musíme zastaviť papierové vedenie a prejsť na skutočnú, obchodnú, bolševickú prácu. Na čele združenia nech zostane predseda združenia a viacerí poslanci. To bude úplne stačiť na riadenie združenia. Bolo by lepšie poslať zvyšok členov predstavenstva dole do závodov a tovární. Bolo by to oveľa užitočnejšie pre nich aj pre biznis. To si ďalej vyžaduje, aby predsedovia združení a ich zástupcovia častejšie navštevovali fabriky, zostali v nich dlhšie pracovať, lepšie spoznali továrnikov a miestnych ľudí nielen učili, ale sa od nich aj učili. Myslieť si, že teraz možno viesť z kancelárie, sedieť v kancelárii, ďaleko od továrni, je na omyle. Ak chcete riadiť továrne, musíte častejšie komunikovať so zamestnancami podnikov, musíte s nimi udržiavať živé spojenie. Na záver pár slov o našom pláne výroby na rok 1931. V strane sú ľudia, ktorí tvrdia, že náš výrobný program je nereálny a nerealizovateľný. Je to niečo ako schedrinové múdre mienky, ktoré sú vždy pripravené šíriť okolo seba prázdnotu bez myšlienkovitosti. Je náš výrobný program reálny? Samozrejme áno. Je skutočný už len preto, že máme všetky potrebné podmienky na jeho realizáciu. Je skutočný už len preto, že jeho realizácia teraz závisí výlučne od nás samých, od našich schopností a túžby využiť bohaté možnosti, ktoré máme k dispozícii. Ako inak možno vysvetliť skutočnosť, že množstvo podnikov a odvetví už plán prekročilo? To znamená, že iné podniky a odvetvia môžu plán splniť a prekročiť. Bolo by hlúpe myslieť si, že plán výroby sa skladá zo zoznamu čísel a úloh. V skutočnosti je plán výroby živou a praktickou činnosťou miliónov ľudí. Realitou nášho výrobného plánu sú milióny pracovníkov, ktorí vytvárajú nový život. Realitou nášho programu sú živí ľudia, to sme vy a ja, naša vôľa pracovať, naša ochota pracovať novým spôsobom, naše odhodlanie splniť plán. Máme to, práve toto odhodlanie? Áno, mám. Preto sa náš výrobný program môže a musí realizovať. Predĺžený potlesk. Pravda 683, 57931 pracovníkom a administratívnym a technickým pracovníkom AMO 20, pozdrav napísali v Stalin v súvislosti so vstupom do prevádzky 1. októbra 1931.
1931 priemyselného giganta, moskovského automobilového závodu AMO. V deň spustenia závodu, na žiadosť robotníkov, na celozávodnej konferencii robotníkov, inžiniersko-technického personálu a zamestnancov, bol závod pomenovaný po súdruhovi Stalinovi, začal sa volať Stalin automobilový závod. 81. Ústredný výbor Všezväzovej komunistickej strany bolševikov s veľkým zadosťučinením berie na vedomie víťazstvo robotníkov a administratívneho a technického personálu závodu AMO. Tam, kde mohli ruskí kapitalisti postaviť automobilové dielne so zaostalou technológiou, nízkou produktivitou práce a barbarskými prevádzkovými metódami, vznikol mohutný gigant s produktivitou 25 000 nákladných aut, využívajúci všetky výdobytky modernej techniky. Vaše víťazstvo je víťazstvom všetkých pracujúcich ľudí našej krajiny. Ústredný výbor Všezväzovej komunistickej strany bolševikov vyjadruje neotrasiteľnú dôveru, že po tomto prvom veľkom víťazstve budú nasledovať ďalšie vaše víťazstvá. Vývoj novej technológie závodu, stabilná realizácia výrobného programu, znižovanie výrobných nákladov a vysoká kvalitné produkty. Srdečné bolševické pozdravy všetkým staviteľom prvého automobilového gigantu v SR, závodu AMO. Tajomník ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov I. Stalin, pravda č. 271/1931 pracovníkom a administratívnym a technickým pracovníkom Trastorostroji s veľkou pozornosťou pracovníci našej krajiny, milióny kolektívnych farmárov a strana sledovali postup výstavby charkovského traktorového závodu. Charkov Trastorconstruction je oceľovou baštou kolektivizácie ukrajinského poľnohospodárstva, jeho stavitelia sú predvojom vedúcim milióny ukrajinských roľníkov po ceste k socializmu. Výstavba charkovského traktorového závodu, ktorý sa pripája do rodiny traktorových závodov, zostane v histórii socialistického priemyslu našej krajiny ako príklad pravého bolševického tempa. Ústredný výbor Všezväzovej komunistickej strany bolševikov vyjadruje presvedčenie, že robotníci a inžiniersko-technický personál prekonajú ťažkosti mladej výroby, využijú skúsenosti zo stalingradského závodu a dosiahnu realizáciu bojového programu z roku 1932. Vrúcne bolševické pozdravy staviteľom druhého traktorového gigantu v SR. Tajomník ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov I. Stalin, pravda č. 271/1931 noviny Tehnika 21. Tehnika sú noviny vydávané raz za 3 dni od októbra 1931 do roku 1937. Do januára 1932 boli noviny orgánom Najvyššej rady národného hospodárstva SR, neskôr orgánom ľudového komisariátu ťažkého priemyslu SR. S pozdravom IV. Stalin bol uverejnený 10. októbra 1931 v novinách Tehnika Č. 83. Vítam vydanie prvých bolševických technických novín. Noviny Tehnika by sa mali stať silným nástrojom pre široké masy robotníkov, obchodných manažérov a technických inžinierov pri zvládaní technológií. Noviny Tehnika musia pomôcť strane vytvoriť 100 000 nových technikov a inžinierov z ľudí z robotníckej triedy, bojovníkov za bolševické tempo. Prajem novinám veľa úspechov. I. Stalin, pravda č. 280/1931 o niektorých otázkach v histórii bolševizmu, list redaktorovi časopisu Proletárska revolúcia. Vážení súdruhovia, ostro protestujem proti publikovaniu v časopise Proletárska revolúcia 22. Proletárska revolúcia je historický časopis. V rokoch 1921 až 1928 časopis vydávala Istpart, Komisia pre dejiny oktobrovej revolúcie Arcb, neskôr oddelenie ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov pre štúdium dejín oktobrová revolúcia a Všezväzová komunistická strana bolševikov a od októbra 1928 do roku 1931 Leninovým inštitútom pod ústredným výborom Všezväzovej komunistickej strany bolševikov. Po ročnej prestávke časopis vydával v rokoch 1933 až 1941 inštitút Marx Engels Lenin pri ústrednom výbore Všezväzovej komunistickej strany bolševikov. 84. Č. 6. 1930 Sluckého protistranícky a polotrockistický článok Bolševici o nemeckej sociálnej demokracii v období jej predvojnovej krízy ako diskusný článok. Sluckí tvrdí, že Lenin, bolševici, podcenil nebezpečenstvo centrizmu v nemeckej a predvojnovej sociálnej demokracii vôbec, teda podcenil nebezpečenstvo skrytého oportunizmu, nebezpečenstvo zmierenia sa s oportunizmom. Inými slovami, podľa Sluckého sa ukazuje, že Lenin, bolševici, neviedol nezmieriteľný boj proti oportunizmu, pretože podceňovanie centrizmu je v podstate odmietnutím začať boj proti oportunizmu v plnom rozsahu.
rozsahu. Ukazuje sa teda, že Lenin v období pred vojnou ešte nebol skutočným bolševikom, že skutočným bolševikom sa stal až v období imperialistickej vojny, či dokonca na konci tejto vojny. Takto rozpráva Slucký vo svojom článku. A vy, namiesto toho, aby ste označili tohto novorazeného historika za ohovárača a falšovateľa, zapojte sa s ním do diskusie, dajte mu priestor. Nedá mi neprotestovať proti zaradeniu Slúckého článku do vášho časopisu ako diskusného článku, keďže otázka Leninovho bolševizmu nemôže byť predmetom diskusie. Otázka, či Lenin viedol zásadový, nezmieriteľný boj proti centrizmu, známy typ oportunizmu, alebo ho neviedol, bol Lenin skutočný bolševik alebo ním nebol. Vo svojom vyhlásení od redakcie, zaslanom ústrednému výboru 20. októbra, pripúšťate, že redaktori urobili chybu, keď umiestnili Slúckého článok ako diskusný článok. To je, samozrejme, dobré, napriek tomu, že redakčné vyhlásenie sa objavuje veľmi neskoro. Ale vo svojom vyhlásení robíte novú chybu, keď vyhlasujete, že redaktori považujú za politicky mimoriadne relevantné a potrebné, aby sa na stránkach proletárskej revolúcie ďalej rozvinul celý rad problémov súvisiacich so vzťahom bolševikov k predvojnovým. Druhá internacionála. To znamená, že máte v úmysle opäť vtiahnuť ľudí do diskusie o problémoch, ktoré sú axiómami bolševizmu. To znamená, že opäť uvažujete o premene otázky Leninovho bolševizmu z axiómy na problém, ktorý si vyžaduje ďalší rozvoj. Prečo? Na akom základe? Každý vie, že leninizmus sa zrodil, rástol a posilňoval v nemilosrdnom boji proti oportunizmu všetkých vrstiev, vrátane centrizmu na západe, kautský a centrizmu u nás, trocký a iný. To nemôžu poprieť ani priami nepriatelia bolševizmu. Toto je axióma. A vy nás ťaháte späť a snažíte sa premeniť axiómu na problém, ktorý podlieha ďalšiemu vývoju. Prečo? Na základe čoho? Možno kvôli neznalosti histórie bolševizmu, možno kvôli prehnitému liberalizmu, aby Slúckovia a ďalší trockého učeníci nemohli povedať, že im dávajú ústa. Celkom zvláštny liberalizmus, uskutočňovaný na úkor vlastných záujmov bolševizmu. Čo presne považujú redaktori za hodné diskusie v Slúckého článku? 1. Slúcký tvrdí, že Lenin, bolševici, nesledovali líniu zlomu, rozkol s oportunistami nemeckej sociálnej demokracie a oportunistami druhej internacionály z predvojnového obdobia. Chcete diskutovať o tejto trockistickej téze Slúckého? Ale čo je tu diskutabilné? Nie je jasné, že Slúcký jednoducho ohovára Lenina a bolševikov? Ohováranie treba označiť a nie zmeniť na predmet diskusie. Každý bolševik vie, ak je naozaj bolševik, že Lenin, dávno pred vojnou, približne v rokoch 1903-1904, keď sa v Rusku sformovala bolševická skupina a keď sa ľavica prvýkrát prejavila v nemeckej sociálnej demokracii, viedol líniu TZV, rozkol, k rozkolu s oportunistami tak tu, v ruskej sociálno-demokratickej strane, ako aj tam, v druhej internacionále, najmä v nemeckej sociálnej demokracii. Každý bolševik vie, že práve preto si bolševici už vtedy, 1903-1905, vyslúžili čestnú slávu schizmatikov a dezorganizátorov v radoch oportunistov druhej internacionály. Ale čo by mohol robiť Lenin, čo by mohli robiť bolševici, ak by ľavicoví sociálni demokrati v druhej internacionále a predovšetkým v nemeckej sociálnej demokracii predstavovali slabú a chabú skupinu, organizačne neorganizovanú, ideologicky nepremyslenú, ktorá by sa bála čo i len vysloviť, slovo prestávka, schizma? Nie je možné žiadať od Lenina, aby bolševici zorganizovali rozkol v západných stranách od Ruska pre ľavicu. O tom, že organizačná a ideová slabosť bola charakteristickou črtou ľavicových sociálnych demokratov nielen v predvojnovom období, ani nehovorím. Táto negatívna črta, ako je známe, zostala ľavici aj v období po vojne. Každý pozná hodnotenie nemeckých ľavicových sociálnych demokratov v slávnom Leninovom článku o Juniusovom pamflete, Junius, Rosa Luxemburgová, líderka ľavicových sociálnych demokratov v nemeckej sociálnej demokracii IST, uverejnenom v októbri 1916, TE. Neskôr viac ako dva roky po začiatku vojny, kde Lenin, kritizujúc množstvo závažných politických chýb ľavicových sociálnych demokratov v Nemecku, hovorí o slabosti všetkých nemeckých ľavičiarov, zapletených zo všetkých strán do odpornej siete kautskijské pokrytectvo, pedantstvo, priateľskosť k oportunistom, kde hovorí, že Junius sa úplne neoslobodil z prostredia nemeckých, ba ľavicových sociálnych demokratov, ktorí sa boja rozkolu, boja dokončiť revolučné heslá. 23. Pozrivy, Lenin, Works, Vid, 4, Zväzok 22, S, 305, 304, 87. Zo všetkých skupín druhej internacionály boli vtedy ruskí bolševici jedinou skupinou, ktorá bola schopná vďaka svojim organizačným skúsenostiam a ideologickým znalostiam podniknúť čokoľvek vážne v zmysle priameho zlomu, rozkolu so svojimi
oportunistami v ich ruskej sociálnej demokracii, ak by sa sľudskovci pokúsili ani len nedokázať, ale jednoducho predpokladať, že Lenin a ruskí bolševici nevyužili všetku svoju moc na to, aby zorganizovali rozkol s oportunistami, Plekhanov, Martov, Dan a vyhostili centristov, Trocký a ďalší prívrženci augustového bloku, potom by sa dalo polemizovať o Leninovom bolševizme, o bolševizme bolševikov. Faktom však je, že sľudskí sa neodvážia ani len naznačiť v prospech takéhoto divokého predpokladu. Netrúfajú si, pretože vedia, že proti takémuto predpokladu kričia známe fakty rozhodnej politiky rozchodu s oportunistami každého druhu, ktorú presadzovali ruskí bolševici 1904-1912. Netrúfajú si, lebo vedia, že na druhý deň budú pribití na pranýř. Ale tu je otázka, mohli ruskí bolševici uskutočniť rozkol so svojimi oportunistami a centristickými zmierovateľmi dávno pred imperialistickou vojnou 1904-1912, bez toho, aby súčasne sledovali líniu roztrhnutia, líniu rozkolu s oportunistami a centristi druhej internacionály? Kto môže pochybovať o tom, že ruskí bolševici považovali svoju politiku voči oportunistom a centristom za vzorovú politiku pre ľavicu na západe? Kto môže pochybovať o tom, že ruskí bolševici všetkými možnými spôsobmi tlačili ľavých sociálnych demokratov na západe, najmä ľavicu v nemeckej sociálnej demokracii, aby sa zlomili, rozdelili so svojimi oportunistami a centristami? Nie je vinou Lenina a ruských bolševikov, ak sa ukázalo, že ľavicoví sociálni demokrati na západe nie sú dostatočne zrelí na to, aby kráčali v stopách ruských bolševikov. 2. Sľudský vyčíta Leninovi a bolševikom, že rozhodne a neodvolateľne nepodporujú ľavicu v nemeckej sociálnej demokracii, že ju podporili len s vážnymi výhradami, že frakčné úvahy im zabránili podporovať ľavicu až do konca. Chcete debatovať proti tejto šarlatánskej a úplne falošnej výčitke. Ale čo je tu vlastne diskutabilné? Nie je jasné, že Sľudský tu lavíruje a snaží sa zakryť skutočné medzery v postavení ľavice v Nemecku falošnými výčitkami voči Leninovi a bolševikom? Nie je jasné, že bolševici nemohli podporovať ľavicu v Nemecku, ktorá neustále oscilovala medzi bolševizmom a menševizmom, bez vážnych výhrad, bez vážnej kritiky ich chýb, bez zrady robotníckej triedy a jej revolúcie? Podvodné manévre treba stigmatizovať, nie zmeniť na predmet diskusie. Áno, bolševici podporovali ľavých sociálnych demokratov v Nemecku len s určitými vážnymi výhradami, kritizujúc ich polomenševické chyby. Ale za to by sme im mali tlieskať, nie vyčítať. Sú ľudia, ktorí o tom pochybujú? Vráťme sa k najznámejším faktom z histórie. A, v roku 1903 sa medzi bolševikmi a menševikmi v Rusku objavili vážne nezhody v otázke členstva v strane. Bolševici chceli svojou formuláciou o členstve v strane vytvoriť organizačnú zábranu proti prílevu neproletárskych živlov do strany. Nebezpečenstvo takéhoto prílevu bolo vtedy vzhľadom na buržoázno-demokratickú povahu ruskej revolúcie viac než reálne. Opačný postoj obhajovali ruskí menševici, ktorí do Korán otvorili dvere strany neproletárskym živlom. Vzhľadom na dôležitosť problematiky ruskej revolúcie pre svetové revolučné hnutie sa západoeurópsky sociálni demokrati rozhodli do veci zasiahnuť. Zasiahli aj ľavicoví sociálni demokrati v Nemecku Parvusa Rosa Luxemburgová, vtedajší lídri ľavice. A čo? Obaja vystupovali za menševikov, proti bolševikom. Zároveň boli bolševici obviňovaní z ultracentralizmu a blankvuistickej tendencie. Následne tieto vulgárne a malomeštiacké prívlastky prevzali menševici a rozšírili sa do celého sveta. B. V roku 1905 sa medzi bolševikmi a menševikmi v Rusku rozvinuli nezhody o povahe ruskej revolúcie. Bolševici obhajovali myšlienku spojenectva robotníckej triedy s roľníkom pod hegemóniou proletariátu. Bolševici tvrdili, že veci musia viesť k revolučno-demokratickej diktatúre proletariátu a roľníkov, aby sa z buržoázno-demokratickej revolúcie okamžite prešlo k revolúcii socialistickej a zároveň sa zabezpečila podpora vidieckej chudoby. Menševici v Rusku odmietli myšlienku hegemónie proletariátu v buržoázno-demokratickej revolúcii, uprednostnili politiku dohody s liberálnou buržoáziou pred politikou spojenectva medzi robotníckou triedou a roľníkom a vyhlásili za revolučnú. Demokratická diktatúra proletariátu a roľníctva byť reakčnou blankvuistickou schémou, ktorá je v rozpore s rozvojom buržoáznej revolúcie. Ako na tieto spory reagovali ľavičiari v nemeckej sociálnej demokracii Parvusa Rosa Luxemburgová? Zostavili utopickú a polomenševickú schému permanentnej revolúcie, nepekný obraz Marxovej schémy revolúcie, presiaknutú dôkladne menševickým odmietnutím politiky spojenectva medzi robotníckou triedou a roľníkom a postavili ju do kontrastu s bolševickou schémou revolučno-demokratickej diktatúry proletariátu a roľníkov. Následne túto polomenševickú schému permanentnej revolúcie prevzali
prevzal Trocký, čiastočne Martou a zmenil ju na zbraň v boji proti leninizmu. C. V období pred vojnou vystupovali na scéne strany druhej internacionály ako jedna z najpálčivejších otázok, národno-koloniálna otázka, otázka utláčaných národov a kolónií, otázka oslobodenia utláčaných národov resp. Kolónie, otázka spôsobov boja proti imperializmu, otázka spôsobov zvrhnutia imperializmu. V záujme rozvoja proletárskej revolúcie a obklúčenia imperializmu bolševici navrhli politiku podpory oslobodzovacieho hnutia utláčaných národov a kolónií na základe sebaurčenia národov a rozvinuli schému jednotného frontu medzi proletárskou revolúciou vyspelých krajín, krajina revolučného oslobodzovacieho hnutia národov kolónií a utláčaných krajín. Oportunisti zo všetkých krajín, sociálšovinisti a sociálimperialisti zo všetkých krajín sa v tejto súvislosti pomaly chopili zbraní proti bolševikom. Bolševikov prenasledovali ako besné psi. Aký postoj vtedy zaujali ľavicoví sociálni demokrati na západe? Rozvinuli polomenševickú teóriu imperializmu, odmietli princíp sebaurčenia národov v jeho marxistickom chápaní až po oddelenie a vznik samostatných štátov, odmietli tézu o vážnom revolučnom význame oslobodzovacieho hnutia kolónií a utláčaných krajín, odmietol tézu o možnosti jednotného frontu medzi proletárskou revolúciou a národno-oslobodzovacím hnutím a celý tento polomenševický neporiadok, ktorý je úplným podceňovaním národno-koloniálnej otázky, postavil do protikladu s marxistickou schémou bolševikov. Je známe, že Trocký sa neskôr chopil tohto polomenševického neporiadku a použil ho ako zbraň v boji proti leninizmu. Toto sú známe chyby ľavicových sociálnych demokratov v Nemecku. O ďalších chybách nemeckej ľavice, kritizovaných v príslušných článkoch Leninom, ani nehovorím. Nehovorím ani o chybách, ktorých sa dopustili pri hodnotení politiky bolševikov počas oktobrovej revolúcie. O čom tieto chyby nemeckej ľavice, prevzaté z histórie predvojnového obdobia, svedčia, ak nie o tom, že ľavicoví sociálni demokrati sa napriek svojej ľavicovosti ešte neoslobodili od menševickej batožiny? Samozrejme, ľavica v Nemecku nerobila len vážne chyby. Majú za sebou aj veľké a vážne revolučné činy. Mám na mysli celý rad ich zásluh a revolučných prejavov o otázkach domácej politiky a najmä volebného boja, o otázkach parlamentného a mimoparlamentného boja, o generálnom štrajku, o vojne, o revolúcii 1905 v Rusko a preto a bolševici ich považovali za ľavičiarov, podporovali ich, tlačili dopredu. To však nezničí a nemôže zničiť fakt, že ľavicoví sociálni demokrati v Nemecku mali zároveň za sebou celý rad závažných politických a teoretických chýb, že sa ešte neoslobodili od menševickej záťaže a preto potreboval vážnu kritiku od bolševikov. Posúďte teraz sami, mohli by Lenin a bolševici podporovať ľavicových sociálnych demokratov na západe bez vážnych výhrad, bez vážnej kritiky ich chýb, bez zrady záujmov robotníckej triedy, bez zrady záujmov revolúcie, bez zrady komunizmus? Nie je jasné, že Slucký, ktorý Leninovi a bolševikom vyčíta niečo, čím by ich mal pozdraviť, keby bol bolševik, sa úplne odhaľuje ako polovičný menševik, ako preoblečený trockista? Slucký vychádza z predpokladu, že Lenin a bolševici pri hodnotení ľavice na západe vychádzali zo svojich vlastných frakčných úvah a preto ruskí bolševici obetovali veľkú vec medzinárodnej revolúcie záujmom svojej frakcie. Sotva treba dokazovať, že nemôže byť nič vulgárnejšie a odpornejšie ako takýto predpoklad. Nič vulgárnejšie ani nemôže byť, keďže už aj besní vulgárni menševici začínajú chápať, že ruská revolúcia nie je súkromnou záležitosťou Rusov, že naopak, je príčinou robotníckej triedy celého sveta, svetovej proletárskej revolúcie. Nič nemôže byť odpornejšie, keďže aj profesionálni ohovárači z druhej internacionály začínajú chápať, že dôsledný až dokonca revolučný internacionalizmus bolševikov je vzorom proletárskeho internacionalizmu pre robotníkov všetkých krajín. Áno, ruskí bolševici postavili do popredia základné otázky ruskej revolúcie, ako otázky o strane, o postoji marxistov k buržoázno-demokratickej revolúcii, o spojenectve robotníckej triedy a roľníkov, o hegemónii, proletariátu, o parlamentnom a mimoparlamentnom boji, o generálnom štrajku, o prerastenej buržoázno-demokratickej revolúcii na socialistickú, o diktatúre proletariátu, o imperializme, o sebaurčení národov, o osloboditeľskom hnutí utláčaných národov a kolónií, o politike podpory tohto hnutia. Tieto otázky predložili ako skúšobný kameň, na ktorom skúšali revolucionára zdržanlivosť ľavicových sociálnych demokratov na západe. Mali na to právo? Áno, urobili. Nie len, že mali, ale boli povinní tak urobiť. Boli povinní takto konať, keďže všetky tieto otázky boli zároveň základnými otázkami svetovej revolúcie, ktorej úlohám bolševici podriadovali svoju politiku a taktiku. Boli povinní takto konať, pretože len v takýchto otázkach bolo možné otestovať skutočne revolučný
vnútorný charakter určitých skupín druhej internacionály. Vynára sa otázka, čo je frakcionizmus ruských bolševikov a čo s tým majú frakčné úvahy. Lenin už v roku 1902 napísal vo svojej brožúre, čo treba urobiť, že dejiny nám teraz postavili bezprostrednú úlohu, ktorá je najrevolučnejšou zo všetkých bezprostredných úloh proletariátu akejkoľvek inej krajiny, že realizácia tejto úlohy, zničenie najmocnejšej hrádze nie len európskej, ale aj, už môžeme povedať, ázijskej reakcie by z ruského proletariátu urobilo predvoj medzinárodného revolučného proletariátu 24 pozrivy. Lenin, Works, Vid, 4, Zväzok 5, S, 345, 94. Od vydania brožúry Čo robiť, prešlo 30 rokov. Nikto sa neodváži poprieť, že udalosti v tomto období brilantne potvrdili Leninove slová, ale nevyplýva z toho, že ruská revolúcia bola a zostáva kľúčovým bodom svetovej revolúcie, že základné otázky ruskej revolúcie boli súčasne a teraz sú základnými otázkami svetovej revolúcie. Nie je jasné, že len v takýchto zásadných otázkach sa dá otestovať skutočne revolučný charakter ľavicových sociálnych demokratov na západe. Nie je jasné, že ľudia, ktorí považujú tieto problémy za frakčné problémy, sa úplne vystavujú ako vulgarizmy a degeneráti. 3. Slucký tvrdí, že sa ešte nenašlo dostatočné množstvo oficiálnych dokumentov svedčiacich o rozhodnom a nezmieriteľnom boji Lenina, bolševikov, proti centrizmu. S touto byrokratickou tézou operuje ako s neodolateľným argumentom v prospech stanoviska, že Lenin, bolševici, preto podcenil nebezpečenstvo centrizmu v druhej internacionále. Zavezujete sa debatovať proti týmto nezmyslom, proti tejto podvodnej šikane. Ale čo je tu vlastne diskutabilné? Nie je tiež jasné, že rozprávaním o dokumentoch sa Slucký snaží zakryť úbohosť a falošnosť svojho tzv. Postoja? Slucký považuje existujúce stranícke dokumenty za nedostatočné. Prečo, na akom základe, nestačia známe dokumenty o línii druhej internacionály, ako aj o línii vnútrostranického boja v ruskej sociálnej demokracii, aby jasne demonštrovali revolučnú neústupčivosť Lenina a bolševikov v ich boji proti oportunistom a centristi? Pozná vôbec Slucký tieto dokumenty? Aké ďalšie dokumenty potrebuje? Predpokladajme, že okrem už známych dokumentov sa nájde aj kopa ďalších dokumentov v podobe povedzme bolševických rezolúcií, kde sa opäť hovorí o potrebe zničiť centrizmus. Znamená to, že samotná prítomnosť papierových dokumentov stačí na preukázanie skutočného revolučného ducha a skutočnej nezmieriteľnosti bolševikov vo vzťahu k centrizmu? Kto iný ako beznádejní byrokrati sa môže spoľahnúť len na papierové dokumenty? Kto okrem archívnych potkanov nechápe, že strany a lídrov treba preveriť predovšetkým ich skutkami a nie len vyhláseniami? História pozná mnohých socialistov, ktorí ochotne podpísali akékoľvek revolučné uznesenia, aby prestali nasledovať otravných kritikov. To však neznamená, že tieto uznesenia implementovali. História ďalej pozná mnohých socialistov, ktorí s penou na ústach požadovali od robotníckych strán iných krajín tie najrevolučnejšie akcie. To však neznamená, že neustúpili vo vlastnej strane alebo vo vlastnej krajine svojim oportunistom, svojej buržoázii. Je to dôvod, prečo nás Lenin naučil testovať revolučné strany, hnutia a vodcov nie podľa ich vyhlásení a rezolúcií, ale podľa ich skutkov. Nie je jasné, že ak chcel Slucký skutočne preveriť neústupčivosť Lenina a bolševikov v ich postoji k centrizmu, mal za základ svojho článku urobiť nie jednotlivé dokumenty a 2-3 osobné listy, ale previerku bolševikov, podľa ich skutkov, podľa ich histórie, podľa ich činov. Nemali sme my, ruská sociálna demokracia, oportunistov, centristov, neviedli bolševici rozhodný a nezmieriteľný boj proti všetkým týmto trendom? Neboli tieto hnutia ideovo a organizačne prepojené s oportunistami a centristami na západe? Nerozdrvili bolševici oportunistov a centristov tak, ako ich nerozdrvila žiadna iná ľavicová skupina na svete? Ako možno po tomto všetkom povedať, že Lenin a bolševici podcenili nebezpečenstvo centrizmu? Prečo Slucký zanedbal tieto skutočnosti, ktoré sú rozhodujúce pre charakteristiku bolševikov? Prečo nepoužil najspoľahlivejšiu metódu kontroly Lenina a bolševikov ich činmi? Prečo uprednostnil menej spoľahlivú metódu hrabania v náhodných papieroch? Pretože obrátiť sa na spoľahlivejšiu metódu kontroly bolševikov pri ich skutkoch by okamžite obrátilo celé Slutského na ruby. Pretože kontrola bolševikov v ich činoch by ukázala, že bolševici sú jedinou revolučnou organizáciou na svete, ktorá úplne porazila oportunistov a centristov a vylúčila ich zo strany. Pretože apel na skutočné veci a skutočnú históriu bolševikov by ukázal, že Slutského učitelia, trockisti, boli hlavnou a hlavnou skupinou, ktorá v Rusku implantovala centrizmus a vytvorila na to špeciálnu organizáciu ako centrum centrizmu v podobe augustového bloku. Pretože preverovanie bolševikov v ich záležitostiach by napokon slúžilo
Lúckeho odhalilo ako falšovateľa histórie našej strany, snažiaceho sa prekryť centrizmu z trockizmu predvojnového obdobia ohováračskými obvineniami Lenina a bolševikov z podceňovania nebezpečenstva centrizmu. Takto sa veci majú, súdruhovia redaktori, so Slúckým a jeho článkom. Vidíte, že redakcia urobila chybu, keď umožnila diskusiu s falšovateľom histórie našej strany. Čo mohlo priviesť redaktorov na túto nesprávnu cestu? Myslím si, že ju na túto cestu dotlačil prehnitý liberalizmus, ktorý je teraz trochu rozšírený medzi jednou časťou bolševikov. Niektorí bolševici si myslia, že trockizmus je frakcia komunizmu, pravda, že sa mýli, robí veľa hlúpostí, niekedy až proti sovietských, no stále je to frakcia komunizmu. Preto existuje určitý liberalizmus voči trockistom a trockisticky zmýšľajúcim ľuďom. Sotva treba dokazovať, že takýto pohľad na trockizmus je hlboko mylný a škodlivý. V skutočnosti trockizmus už dávno prestal byť frakciou komunizmu. V skutočnosti je trockizmus predvojom kontrarevolučnej buržoázie, ktorá vedie boj proti komunizmu, proti sovietskej moci, proti budovaniu socializmu v SR. Kto dal kontrarevolučnej buržoázii duchovnú ideologickú zbraň proti bolševizmu v podobe tézy o nemožnosti budovania socializmu u nás, v podobe tézy o nevyhnutnosti degenerácie bolševikov a trockizmus jej dal túto zbraň. Nemožno považovať za náhodu, že všetky protisovietské skupiny v SR sa pri pokusoch ospravedlniť nevyhnutnosť boja proti sovietskej moci odvolávali na známu tézu trockizmu o nemožnosti budovania socializmu u nás, o nevyhnutnosti degenerácie sovietskej moci, o pravdepodobnosti návratu ku kapitalizmu. Kto dal kontrarevolučnej buržoázii v SR taktické zbrane v podobe pokusov o otvorený protest proti sovietskej moci? Túto zbraň jej dali trockisti, ktorí sa 7. novembra 1927 pokúsili zorganizovať protisovietské demonstrácie v Moskve a Leningrade. Je faktom, že protisovietské akcie trockistov pozdvihli ducha buržoázie a rozpútali sabotážnu prácu buržoáznych špecialistov. Kto dal kontrarevolučnej buržoázii organizačné zbrane v podobe pokusov o založenie podzemných protisovietských organizácií? Túto zbraň jej dali trockisti, ktorí zorganizovali vlastnú protibolševickú ilegálnu skupinu. Je faktom, že podzemná protisovietská práca trockistov uľahčila organizačné formovanie protisovietských skupín v SR. Trockizmus je predvojom kontrarevolučnej buržoázie. Preto je liberalizmus vo vzťahu k trockizmu, aj keď porazený a zamaskovaný, s babraním hraničiacim so zločinom, s radou robotníckej triedy. Preto sa pokusí niektorých spisovateľov a historikov prepašovať do našej literatúry zamaskované trockistické odpadky musia stretnúť s rozhodným odmietnutím bolševikov. Preto by literárna diskusia s trockistickými pašerákmi nemala byť povolená. Zdá sa mi, že historici a spisovatelia z kategórie trockistických pašerákov sa zatiaľ snažia vykonávať svoju pašeráckú prácu v dvoch líniách. Poprvé, snažia sa dokázať, že Lenin v období pred vojnou podceňoval nebezpečenstvo centrizmu, pričom neskúseného čitateľa nechávajú hádať, že Lenin teda ešte nebol skutočným revolucionárom, že sa ním stal až po vojne, por, vyzbrojený s pomocou Trockého. Slúckeho možno považovať za typického predstaviteľa tohto typu pašerákov. Vyššie sme videli, že Slúcky a spol sa neoplatí dlho trápiť. Po druhé, snažia sa dokázať, že Lenin v období pred vojnou nechápal potrebu, aby sa buržoázno-demokratická revolúcia rozvinula na socialistickú revolúciu, pričom neskúsenému čitateľovi nechávajú uhádnuť, že Lenin teda ani vtedy nebol skutočný bolševik, že potrebu takéhoto výrastku pochopil až po vojne, keď sa prezbrojil s pomocou Trockého. Za typického predstaviteľa tohto druhu pašerákov možno považovať Voloseviča, autora kurzu dejín Všezväzovej komunistickej strany, bolševikov.